Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno, je 6. marca roku 2024 a opäť sa vám hlásim zo štúdia Juh. Začína dopoludne na Infovojne informačným blokom. Poďme pekne po poriadku. Dnes predseda Ústavného súdu sa vyjadrí k novele trestného zákona. Bude rokovať vláda. Progresívci predstavia kandidátov do eurovolieb. Európski ľudovci rozhodnú o nominácii von der Leyenovej do Eurokomisie. Pán Boh s nami, ja zle preč. V Spojených štátoch amerických oznámia výsledky primárok po volebnom superútorku. Bulharský parlament má hlasovať o novej vláde, poľský súd vyhlási rozsudok v prípade Baneturov a šéf atomovej agentúry Grossi je na návšteve Ruska. Predseda Ústavného súdu Fiačan by mal podľa Roberta Fica odstúpiť. Keby som mal právomoc, tak ho odvolám, vyhlásil premiéra, naznačil, že tak môže urobiť nový prezident. Dôvodom podľa neho je, že médiá informovali o rozhodnutí o novele trestného zákona skôr, ako sa to dozvedeli účastníci konania. Samotné rozhodnutie podľa Fica vláda rešpektuje. Robert Fico potvrdil, že koalícia pripraví ďalšiu novelu trestných kódexov. Začíname pracovať na novelizácii, oznámil s tým, že novela by mala obsahovať potrebné a užitočné zmeny, napríklad detenciu. Uznesenie Ústavného súdu z minulého týždňa bude podľa premiéra publikované v zbierke zákonov načas. Nikto nebude nič zdržiavať, dodal Fico. Odmietol obviňovanie ministra spravodlivosti Borisa Suska aj predsedu parlamentu Petra Pellegriniho zo zdržiavania publikovania. Disciplinárne konanie voči predsedovi Ústavného súdu môžu iniciovať aj poslanci, a to najmenej tretinou Národnej rady, čiže 50 hlasmi. Koalícia Smeru, Hlasu a SNS má v parlamente 79 hlasov. Premiér Fico vyzval predsedu Ústavného súdu, aby odstúpil. Juraj Blanár bráni svoje stretnutie so Sergejom Lavrovom a tvrdí, že podstatou diplomacie je stretávať sa a komunikovať aj s ľuďmi, ktorí majú iný názor. Zároveň sa pýta, či bude prezidentka v tejto súvislosti kontaktovať aj tureckého prezidenta Erdogana. Organizátorom diplomatického fóra v Antalii bol náš spojenec zo Severoatlantickej aliancie Turecko, ktoré je v Severoatlantickej aliancii jedným z najvýznamnejších partnerov a ktoré na fórum pozvalo ruského ministra Lavrova, uviedol Blanár na Facebooku. Zahraničnú politiku robí vláda podľa neho tak, ako avizovala na všetky štyri strany. Ministerka kultúry Martina Šimkovičová odmieta, že by nakúpila do Abu Zabi drahé letenky, ako jej to vyčíta Matovičovo hnutie a exministerka Natália Milanová. Šivečková hovorí, že letenky kupuje pre ministerstvo kultúry spoločnosť, ktorá bola vysútežená práve za Milanovej. Podpísala s ňou zmluvu na niekoľko rokov dopredu, takže či chcem, či nechcem, všetky letenky musíme nakupovať cez túto spoločnosť, povedala Šimkovičová po videu na Telegrame a dodala, že si nákup leteniek dala preveriť. Hnutie Slovensko tvrdí, že Šimkovičová letela do Abu Zabi za letenku, ktorá bola predražená o 440%. Mestský súd Bratislava 4 zamietol žalobu spoločnosti ESET proti podpredsedovi Smeru Ľubošovi Blahovi za jeho tvrdenia, že spoločnosť je napojená na CIA a je za to, že o majiteľoch ESETu hovoril ako o oligarchoch. Na rozhodnutie prvostupňového súdu upozornil Blaha. Pred voľbami ma donútili zmazať moje statusy o ESETe, potom neskôr ústavný súd rozhodol, že na to nemali právo. Povedal Blaha s tým, že má právo kritizovať súkromné korporácie, keď sa miešajú do politiky. Spoločnosť ESET sa s rozhodnutím súdu nestotožňuje a plánuje sa proti nemu odvolať. No a v tejto sfére zostaneme ešte chvíľku. Vyšetrovateľ NAKA obvinil bývalého riaditeľa kriminálneho úradu finančnej správy Ľudovíta Makoa z príjmania úplatku a nepriamej korupcie. Okrem Makoa čelil obvineniu aj ďalší známy spolupracujúci obvinení. Peter Petrov a Matej Zeman sa podľa obvinenia podielali na korupcii v súvislosti s krytím konkrétnych spoločností, ktoré preverovali daňoví kriminalisti. Za hotovosť mal Mako ich preverovanie zahladiť. To kto ho vie, možno začne spievať aj o praní peňazí pre Pavlínku. Dočkáme sa. Súdny dvor Európskej únie priznal odškodenie Marianovi Kočnerovi. Dáta z Kočnerových telefónov po vražde novinára Jána Kuciaka boli zverejnené nezákonne a spôsobilo mu to nemajetkovú újmu. Nezákonné spracovanie údajov porušilo právo Kočnera na rešpektovanie jeho súkromného a rodinného života a nepriaznivo zasiahlo jeho česť a povesť, skonštatoval Súdny dvor Európskej únie v útorkovej správe. Zároveň priznal Kočnerovi náhradu škody vo výške 2000 eur. Súdny dvor EÚ tak zrušil rozsudok súdu nižšej inštancie v tomto prípade. No, troška zelenej teraz primiešam do agentúrok. Na diaľniciach treba takmer dvakrát toľko nabíjačiek, ako plánuje vláda. Ani v revízii akčného plánu rozvoja elektromobility nezvýšila ich plánovaný počet. Firmy ich chcú 400, podľa vlády je realistických len 228. Ja som veľmi zvedavý,
keď to tak už bude, že budeme na električkách jazdiť, keď sa bude blížiť víkend alebo, alebo prázdniny nejaké, keď sa všetci vyroja z tej Bratislavy a pôjdu smerom na východ, do Tatier, na Donovali a tak, lebo keď sa stretnú na tej OMV-ke v pumpe na Olichove, respektíve Tekovské Nemce, lebo tam by vás mŕte ľudí a všetci tankujú. Koľko tých nabíjačiek tam bude treba, keď v jednom momente tam postojí, čo ja viem, 100 aut. Poďme na predvolebné tanečky. Na kandidátke Slovenskej národnej strany budú figurovať poslanci aj ministri podľa poradia, v akom sa dostali do parlamentu, uviedol predseda národniarov Andrej Danko k voľbám do Európskeho parlamentu. Prvá petica kandidátov, ktorí sa v septembri 2023 dostali do Národnej rady za SNS, postúpila po zohľadnení prednostných hlasov v poradí Andrej Danko, Taraba, Huliak, Šimkovičová, Michelko. Niektorí ministri už podľa neho avizovali, že si v prípade úspechu mandát v Európskom parlamente neuplatnia, chcú však podporiť značku strany. Júnové eurovoľby podľa neho prinášajú možnú poslednú šancu zmeniť Európsku úniu. Úspech v nich označil za stranickú prioritu. Poslanec KDH František Mikloško kritizuje, že niektorí veľmi nechutne tlačia Ivana Korčoka do pozície, že je liberál. Nie, on je lietadlo. A lieta dozadu. Keby si chcel Ferko vedieť, on nie je liberál, on je lietadlo. Po druhé, veľmi umelo ho tlačia do polohy, že je kandidát Progresívneho Slovenska. Ani to nie je pravda. Ach, vy v tom KDH. OSN v správe tvrdí, že v izraelských detenčných centrách byli a sexuálne napádali Palestínčanov. Interná analýza Úradu pre pomoc Palestínčanom v pásme Gazy opisuje aj útoky psov a dlhodobé vystavovanie zajacov stresovým situáciám. Správa je z veľkej časti založená na rozhovoroch s palestínskymi väzňami prepustenými na hraničnom priechode Kerem Shalom od decembra, keď tam boli zamestnanci úradu, aby poskytli humanitárnu podporu. Izrael popiera obvinenia zo zneužívania, ktoré označil za propagandu inšpirovanú Hamasom. Opäť pripomenul 12 zamestnancov úradu OSN, o ktorých tvrdí, že sa zúčastnili na útoku zo 7. októbra. 450 z 13 000 pracovníkov agentúry v Gaze je podľa Izraela členom Hamasu alebo iných militantných skupín. Spojené štáty americké predložili Bezpečnostnej rade OSN návrh rezolúcie požadujúci okamžité prímerie v pásme Gazy. Formulácia bola upravená po vyjadrení americkej viceprezidentky Kamaly Harrisovej, ktorá cez víkend vyzvala na okamžité prímerie trvajúce najmenej 6 týždňov z dôvodu nesmierneho utrpenia v Gaze. V návrhu rezolúcie sa uvádza, že je potrebná dohoda o okamžitom prímerí v Gaze a na asi 6 týždňov a po prepustení všetkých rukojemníkov, len čo sa na tom obe strany dohodnú. Poďme k južným našim susedom. Maďarský minister zahraničných vecí vyhlásil, že Budapešť nechce za šéfa NATO holandského premiéra Marka Rutteho. O novom generálnom tajomníkovi pritom členovia aliancie rozhodujú jednomyselne. Siato včera o možnosti, že by Rutte mal viesť NATO, povedal, že maďarská vláda nemôže podporiť vymenovanie osoby, ktorá chcela v minulosti zraziť Maďarsko na kolená. Bolo by podľa neho veľmi divné, keby maďarská vláda podporila nomináciu takéhoto človeka, napísala agentúra MTI. Rutteho na poste generálneho tajomníka NATO chcú veľkí členovia aliancie, ako sú Spojené štáty americké, Británia, Francúzsko či Nemecko. Súčasný šéf aliancie Jens Stoltenberg vo funkcii končí 1. októbra. A tak sa zamyslíme len tak mimochodom, lebo sa natíska taká otázka. Keď už sme v tých úniách a alianciách všetci seberovní, ako sa nám snažia tvrdiť, prečo na čele Európskej únie či Severoatlantickej aliancie nebol nik doteraz z východnej Európy? Koniec hlásenia. Odpoveď ukrajinskej vlády neobsahuje posun v obnovení práv Maďarov žijúcich v Zakarpatskej oblasti, aké mali pred rokom 2015. Skonštatoval to maďarský minister zahraničných vecí Peter Szijjártó. Šéf maďarskej diplomacie pripomenul, že na januárovom stretnutí s ukrajinským ministrom zahraničných vecí Dmitrom Kulebom v Užhorode dal jasne najavo očakávania Maďarska v tejto veci, že je potrebné maďarskej menšine na Ukrajine navrátiť práva, ktoré boli podľa neho postupne obmedzované. Budapešť preto odovzdala Kyjevu dokument s požiadavkami v 11 bodoch. Európske štáty by nemali odmietať asistenciu aj priamo na Ukrajine. Povedal to český prezident Petr Pavel po rokovaní s francúzskym prezidentom Macronom. Pavel povedal, že je čas, aby európske krajiny zvážili všetky dostupné možnosti ďalších foriem pomoci Ukrajine. Zdôraznil, že by však išlo o formy asistencie a nie o bojové jednotky. Ako príklad uviedol možnosť európskej výcvikovej misie na území Ukrajiny. Pavel sa podľa svojich slov s Macronom zhodol, že Európa musí hrať väčšiu rolu v pomoci Ukrajine a odstrašovaní Ruska.
Som za to, aby sme hľadali nové spôsoby vrátane pokračujúcej diskusie o možnej prítomnosti na Ukrajine rôznymi spôsobmi a formami. Ak je v našom záujme, aby Rusko na Ukrajine neúspelo, nemôžeme zostať pri tejto pomoci, akú Ukrajine poskytujeme dnes, povedal Pavel. Pávek ako príklad možnej prítomnosti európskych jednotiek na Ukrajine uviedol výcvikovú misiu. To sa nedá robiť aj na území Českej republiky, neviem. Aj keby na jej území fungovala nejaká výcviková misia, nie je to porušením žiadneho medzinárodného pravidla, dodal Pávek. A už je to tu. Salámová metóda je účinným prostriedkom. Najprv to boli prilby a neperestrelné vesty, potom ručné zbrane, neskôr delostrelecké granáty, potom HIMARSy, tanky, dela, za chvíľku aj stíhačky F-16. Najprv asistenčné zbory a potom regulárna armáda? Šialenci. Bielý dom uviedol, že Volodymyr Zelenský nikdy nežiadalo nasadenie zahraničných vojakov na Ukrajine. Bidenov hovorca pre národnú bezpečnosť John Kirby tak reagoval na otázku o výroku Emmanuela Macrona, ktorý to pripustil na samite európskych lídrov. Poďme na ekonomické oddelenie. Chemická a farmaceutická skupina Bayer sa v roku 2023 prepadla hlboko do červených čísel. Pre prípravok na ničenie buriny Roundup čelí masívnym súdnym sporom pre tvrdenia, že spôsobuje rakovinu. Investori tlačia na rozdelenie spoločnosti. Bayer prípravok Roundup zdedil po prevzatí americkej firmy Monsanto v roku 2018. Firma tvrdenia o karcinogénnych účinkoch popiera, no v uplynulých rokoch minul miliardy eur na súdne trovy. Koncern medzitým varoval, že dôjde k výraznému znižovaniu počtu pracovných miest. Od roku 2026 tak chce ušetriť 2 miliardy eur ročne. Poďme na zdravotnícke oddelenie. Toto sú šialenosti, čo vám teraz v dvoch správach dám. Neuveriteľné. Každý deň ma presvedčí, že stále absurdnejšie veci sa dozvedám. Bielý dom zrušil pravidlo testovania na COVID-19 pre ľudí okolo prezidenta Bidena, viceprezidentkou Kamalou Harrisovou a ich manželskými partnermi. Išlo o posledné nariadenie v súvislosti s prevenciou pred koronavírusom v Bielom dome. Aj tak ho Biden chytil. No a toto je z Lancetu, hej, takže rešpektovaný časopis, čo vám teraz prečítam. Neuveriteľné. Muž sa nechal zaočkovať proti koronavírusu, dobre počúvajte, 217 krát. Jeho imunitný systém vraj funguje normálne, ukázala vedecká štúdia kuriózneho prípadu, píše Lancet. Krv 62-ročného Nemca skúmali v priebehu niekoľkých rokov. Nemecký občan absolvoval neobvykle vysoký počet očkovaní z osobných dôvodov, pričom úrady priamo potvrdili 134 prípadov, keď muž prijal vakcínu. Testovaný pacient mal v tele množstvo efektových T-buniek, ktorých počet násobne prevyšoval tradičný výskyt v krvi ľudí, ktorí prijali trojkombináciu vakcíny. Bunky zároveň nevykazovali žiadne známky únavy. Vedci nezaznamenali žiaden negatívny vplyv na fungovanie imunitného systému, pričom aj 217. očkovanie proti covidu malo zaznamenateľný efekt. Celkovo 62-ročný Nemec prijal 8 rôznych typov vakcín, odborníci však jeho prístup neodporúčajú opakovať. Nuž, nie v štúdiu v Lancete, psychiatra by ste mali na neho poslať. A ešte jedna zaujímavosť. Vytiahnite si opäť kapesníky. Loď sa potápa, potkany utekajú. Prvá námestníčka amerického ministra zahraničných vecí Victoria Nulandová, ktorá bola často terčom kritiky pre jej vyhranené názory voči Rusku a jeho krokom na Ukrajine, v marci odíde do dôchodku. V útorok o tom informovalo americké ministerstvo zahraničných vecí. Ako kariérna diplomatka Nulandová pôsobila viac ako 30 ročia pod vedením 6 prezidentov a 10 ministrov zahraničných vecí, počnúc s jej prvým vyslaním vo funkcii konzulárnej úradničky v čínskom meste Canton. Súčasný americký minister zahraničných vecí Antony Blinken ocenil Nulandovú za jej dlhoročnú službu verejnosti a poďakoval jej za úlohu, ktorú zohrala pri formovaní zahraničnej politiky Spojených štátov. A teraz počúvajte dobre. Ale práve Viktoríno vedenie na Ukrajine budú diplomati a študenti zahraničnej politiky študovať celé roky, uviedol Blinken vo svojom vyhlásení. Predpoveď počasia. Najprv sa pozrieme na počasie, aktuálne počasie, ktoré v týchto chvíľach vládne na Slovensku. Ja si len obnovím stránku, aby to bolo aktuálne. Hmla v Urbanove 4 stupne Celzia, inak slnečno, v Prešove prší, na severe, kde tu mraky. Bratislava hlási 10 stupňov Celzia, v Urbanove len 4, 7,5 v Gabčíkove, 4 stupne Celzia v Kuchyni, 6,5 v Senici, 8,5 v Piešťanoch, 8 v Trenčíne, vyše 10 stupňov hlási Nitra, 5 stupňov Celzia Dudince, 6 žiar nad Hronom, 7,5 stupňa
v Prievidzi, 4 stupne na Sliači, 6,5 v Martine a v Žiline len 2 stupne v Liesku. Chopok má minus 4, Lučenec 7 stupňov, takmer 10 v Rožňave, len 3 stupne v Telgárte, 4 stupne v Poprade, no a v Košiciach napríklad 8 stupňov, 7,5 stupňa v Trebišove, 6,5 v Kamenici nad Cirokou, 5 stupňov hlási Prešov, ale aj Tisinec a Bardejov 4 stupne Celzia. Predpoveď hovorí, že bude takto. Prevažne polooblačno a ojedinele prehánky na severe a východe až veľká oblačnosť a tam zrážky postupne miestami. Vo vyšších na severovýchode aj v stredných polohách sneženie. Najvyššia denná teplota vystúpi na 10 až 15 stupňov Celzia. V Žilinskom a Prešovskom kraji väčšinou 5 až 10. Teplota na horách vo výške 1500 metrov minus 1 stupeň. No ale fúkať nám bude severný až severovýchodný vietor rýchlosťou 10 až 30 km za hodinu. Na východe v nárazoch ojedinele 55 km za hodinu. Na strednom Slovensku spočiatku len slabý vietor. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Včera sme vám predstavili ďalších 5 zvukov aktuálne platných pre akčnú peťku a vy sa môžete do našej hitparády opäť zapojiť prostredníctvom mailu ap@infovojna.bz. Je to jednoduché, do predmetu číslo zvuku, do správy telefónne číslo, krstné meno, aby som vám vedel telefonovať v útorok v tomto čase. No a jedno z možností, ktorú si môžete vybrať. No, za čo budeme hlasovať tento týždeň do pondelka do 18:00? Zvuk číslo 1, progresívci, než mimochodom som sa dozvedel, že progresívci odmietajú chodiť do debát, lebo potom vyzerajú ako trolovia, tak ako hojsík v sobotných dialógoch. Viete, mne tieto výroky o väčších veciach pripomínajú ako pred skoro 100 rokmi premiér Tiso nadával na Čehúňov a potom odovzdali už na Slovensku Maďarom. Hojsík, doštudovať. Je sranda, že človek, ktorý bol usvedčený ako daňový podvodník, zatiaľ neprávoplatne, ktorý mal prsty v pozemkových podvodoch, sa teraz postaví na tribúnu a hovorí o tom, že nám niekto ukradol štát. Kto to je? Lietajúci Čestmír Kiska. Toto Slovensko, naše Slovensko nám ukradli. Naše Slovensko, z nášho Slovenska spravili mafiánsky štát. Štát, kde mafiáni, gauneri kontrolujú sudcov, políciu, prokuratúru, vyšetrovateľov. Spolu my všetci si Slovensko zoberieme naspäť. Zvuk číslo 3, to je taká spomienka, taký bradatejší zvuk, vtedy bol predsedom vlády Peter Pellegrini. Taký odvážny zajko. Lebo my sme fakt dobrí a my máme toľko miliárd, čo rozdávame, to nemá ani banka, ani telekomunikačný operátor, ani nikto. Zvuk číslo 4, bavili sme sa o zmluve so Spojenými štátmi americkými, je o toho to teraz taká dosť veľká debata. Tá zmluva je nevýhodná pre Slovensko, je vraj len do dobrého počasia. Niektoré veci sa budú otvárať, ale celkovo sa zmluva tak je zle podpísaná, ďakujem Naďovi, že sa zrušiť nedá. I keď sme počúvali pred voľbami niečo iné. Všetky legitímne prostriedky a demokratické na to, aby táto zmluva so Spojenými štátmi americkými bola zrušená. Do petičnej akcie zrádza národné záujmy Slovenskej republiky. Igor Matovič je známy babrák, je to človek, ktorý má rád svetlá kamier. Traduje sa, že keď zbadá priemyselnú kameru, tak sa otáča a hľadá mikrofón, do ktorého môže poskytnúť rozhovor. Nuž, neuživí sa ani ako veštec, nie to ešte ako predseda vlády, pretože pred voľbami sľuboval svojim voličom toto. Bohužiaľ z daňových dôvodov a z vykazovania, dokazovania výpočtov daňových bonusov potom sa rozhodli ísť radšej touto cestou, lebo tam sa robí ten switch, že krúžkovne nahradí potom ten zvýšený daňový bonus. Pokiaľ to niekto po vás nezruší? Nezruší a nikto po nás nebude, my tu budeme vládnuť na veky. Ďakujem pekne, dovidenia. Smola. Veštec teba nebude. Zvuk číslo 1 Hojsík, 2 má Kiska, 3 Pellegrini, Fico 4, 5 Matovič, mailová adresa ap@infovojna.bz. A teraz pozdraví do štúdia 54. Dobré ráno, Norbert. Dobré ráno. Poslal som ti SMS-ku. Dobré ráno prajem tebe, posluchačom aj divákom. A taký si utopený, preto som ti to poslal. A chcem sa spýtať jednu vec. Nemôžem byť väčší ako ty. Prečo nie? Kľudne, ukáž. No vidíš, teraz sme už skoro rovnako sme. No. Ani ja som nič nezväčšil. Tak si zdvihol kameru. A s tou Martinou Šimkovičovou, tak si sa posadil, ale si na tom lepšie. S tou Martinou Šimkovičovou, že tá drahšia... Rozumiete, že...
Ja už naozaj odmietam komentovať tieto veci. Tak, rasistka Milanová si spraví zmluvu s nejakou firmou, aby je kupovala letenky, lebo jej zamestnankyni na ministerstve kultúry vyťapí, neviete si letenku zohnať, alebo jej, alebo komukoľvek. My všetci ostatní si musíme sami zháňať. Ešte aj cigán, ktorý letí tam do Manchesteru, môjsť do Sheffieldu, si sám kupuje letenku. Ale nie, pani Milanová potrebuje agentúru, ktorá jej bude zháňať letenky. A potom, keď tú istú agentúru použije Martina, tak Milanová vyskakuje jak čertík z krabičky. Tak si normálna, alebo už ti úplne akože švihá ti v tej hlave? Ako, jak hlúpa si mi povedz. Toto je niečo nenormálne. Tak ty si vysúťažíš nejakú firmu, lebo ste neschopné tam ťapy, alebo Bibakšeft bol Milanová. Prečo to bolo? Ja si nemyslím, že každá ženská alebo každý chlap na tom ministerstve kultúry sú úplní kreteni, ktorí nevedia zohnať letenky. Hej. Takže čo išlo o kšeft? Možno by sme sa mali pozrieť skôr na to, na tú zmluvu, ktorú Milanová teda podpísala. Prečo? A za aké okolnosti? Oni kreteni ešte na to upozorňujú. Jasne, ani sme o tom nevedeli. A treba prešetriť všetky letenky, ktoré táto agentúra pre štát dodala. Rozumieš? A keď tam bude to predražené, jak Milanová tvrdí, no tak ich treba postíhať, týchto ľudí, ako krádajú štát. Čo? Prečo si urobila tú zmluvu? Povedz, ako kto na tom ministerstve nevie kúpiť letenku online? Ha? Kto z vás? Mi povedzte. Takže ona ešte bude na to upojila, lebo to tak zúfala a Milanová je hlúpa. Hej? Daj na mňa žalobu kľudne. Si hlúpa, jak batok žihlavy. Rozumieš, jak bedňa gitu. A ešte upozorňuješ na seba, na špinavosti a nezákonnosti, ktoré si páchala. Toto nie je vôbec ošimkujúčené. Toto je to, jak si hlúpa. Rozumieš, Milanová? No dobre, tak ako, dobre, však prečo nie? Hej, však tam malá domov, tam 500, tam 1000, tam 100 tisíc, tam 70 tisíc. Pani Dolinková, pozdravujeme! Hej, a kde aké kšeftíky? Však? A však babka, babce, veď, sme to počuli. Že čo, ako. Ale počúvaj, tuto som sa, Adrianko, dozvedel. Tuto na športovom webe Pravdy je článok, ktorý a takýto titulok. Balábik by hráčov z KHL na MS na majstrovstvá sveta pustil. Som znechutený z toľkého hejtu. Ľudia sú na extrémnych stranách ako Infovojna a Denní gen. Slúži mu ale ku cti, že nás ako bachol úplne na opačný koniec, jak je Denní gen a áno. Čo aj sme? A sme na to hrdí a som rád, že pán Balábik si to všimol a že to verejne aj pripustil, lebo áno, je to tak. Sme presne protipólom denníka. Aby sme to vyvažovali, ten informačný priestor, preto aj Infovojna vznikla. Ja sa vrátim ešte k tým agentúrkam, lebo Nemec, 62-ročný, sa dal zaočkovať proti koronavírusu 217 krát, pričom aj 217. očkovanie proti covidu malo zaznamenateľný efekt. Ja nerozumiem prečo, aký bol ten efekt. Ale keď si to tak zoberiem, očkovať sa začalo vo veľkom tak v marci 2021, keď sa dobre pamätám. Máme rok 2024. Hej, čiže to znamená 156 týždňov. A on sa zaočkoval 217 krát. To chodil každých 5 dní. By ma zaujímalo, ktorí lekári to ako spovedali, že toto je fajn, toto je OK. Hej, každý týždeň jedno šlehu. Nech by to bolo čohokoľvek, hej. Zamyslite sa, že by ste takto sa očkovali proti chrípke. Každé 4 dní vakcína. Napríklad. Veď toto je šialené, tento človek. Chudák, ten by mal skôr ísť na psychiatriu, ako ho študovať Lancetom. Ale malo to prínos, to 217. očkovanie. Asi ten, že ešte žije. Predpokladám. A vie ho Boh, ako to je. Či to bolo toľko, či mu dali tú mňamku, hej, to nevieš.
Ja som hovoril aj v agentúrkach, vraj teda tí progresívci odmietajú chodiť do debát, normálne odmietajú chodiť do debát. Počul som. No. Počul som a, no, to je tak, a tu je taký dôkaz, lebo taká relácia je na Teatrojke, že Kráľ na ťahu a mali sa tam stretnúť progresívci s, teda s konzervatívcami. Počúvaj, pozorne. Dobrý večer, a sme späť. Dovoľte mi, aby som vám privítal mojich dnešných hostí, poslancov a zároveň predsedov dvoch výborov Národnej rady Slovenskej republiky, zahraničného výboru Mariana Kerryho. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. A Jana Ferenčáka, predsedu výboru pre európske záležitosti. Dobrý večer, prajem. Zástupcov a priaznivcov strany Hlas a Smer sociálna demokracia. Opozíciu dnes budú zastupovať dvaja poslanci kresťansko-demokratického hnutia. Pán poslanec Marian Čaučík, dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Ďakujem za pozvanie. A pán poslanec Branislav Škripek, dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Páni, úvodom tejto relácie by som sa vám všetkým stranám chcel naozaj poďakovať za promptné zareagovanie, pretože sme túto zostavu a tieto témy vyriešili naozaj dnes v neskorších popoludnejších hodinách priamo v Národnej rade Slovenskej republiky. Zároveň by som chcel povedať, že už po niekoľkýkrát odmietli pozvanie a účasť v relácii Kráľ na ťahu aj poslanci Progresívneho Slovenska, čo nie len mňa osobne, ale aj vedenie televízie veľmi mrzí, pretože zastupujú občanov. Čo sa stalo? Čo zistili a vyhodnotili, že zo seba robia debilov tými ich vyhláseniami a tými ich hlúpostiami? Niekto, kto ich pasie, kto im dáva peniaze, a ten, kto im dáva peniaze, nie je debil. Hej? Ten, kto ich pasie, to nie je hlupák žiaden. No tak, tak im vysvetlil, že počúvaj ako... No, no ale toto je v tom. Rozumiem? Kde nič nie je, ani čier neberie. Keď si takéto... Zase možno preháňa. Možno tí, čo ich pasú, sú hlupí tiež, lebo ako keď si nakúpiš takéto hlupé ovce, tak ako to chceš pásť? To sa nedá. Rozumieš? No, tak ako vy ste si ich navyberali, vy ste si ich vyškolili. Akým spôsobom? Preto ja vravím, ja by som všetkých vyrazil, aj tých novinárov, aj týchto politikov. Hej, vy si rozumieš, vy si nerobíte to svoje, teraz nebravím o novinárskej, ja sa bavím o tom, že vás niekto pasie a niekto po vás chce, aby ste boli politicky aktívni, kvázi novinári. Hej. A ani to neviete robiť poriadne. Rozumieš, ja by som vás vyrazil na ulicu. Nikto po vás nechce, aby ste robili novinársku prácu nejakým čestným spôsobom, a to nie si schopný, a to nemáš proste bunky, DNA, máš úplne skrivené. Ako to po tebe nikto nechce. Také som chcel, aby, ja neviem, žirafa lietala. No, nedá sa. Hej. Ale ani tú špinavú robotu, ktorú máte robiť, ani to neviete robiť poriadne. A to isté platí pre Šimečku. Hej. Ako, nehnevaj sa na mňa. Rozumieš, ako to je hrozné. Vlastní voliči sa na teba pozerajú a krútia hlavou. Hej. No proste neviete to robiť, ani tú záškodnícku robotu neviete robiť poriadne. A do toho liberálneho sveta sa pozrie vo svojom komentári aj Jaroslav Daniška, vypočujme si ho. Helebrant a HIV. Táto kauza nám povedala veľmi veľa o Slovensku a veľmi veľa o našich progresívcoch. Dovolte pár ilustrácií. Prečítal som si reakcie pod statusom bývalého poslanca Helebranta, kde sa píše okrem iného toto. Jeho fanúškovia píšu, že jeho konanie vzbuduje obdiv. Vážia si ho preto, ako sa zachoval. Ďakujú mu za prejavenú politickú kultúru. Jeden z fanúškov mu napísal, že ukázal priepastný rozdiel v politickej kultúre medzi vládnou lúzou a civilizovanou politickou kultúrou. Lutujú ho za politický lynč, ktorému čelí. Trápi ich zneužitie informácie Ficom. Jeden mu vtipne poďakoval za službu vlasti. Neurobil vraj nič zlé ani nemorálne. Ďalší sa skláňa pred jeho otvorenosťou, sebareflexiou a múdrym postojom. Poslankyňa Kleiner napísala, že kiež by sa všetci politici a političky správali takto zodpovedne. Iní hovoria o tom, že je to politika hodná nasledovania. Ďakujú mu za príklad, ako sa má verejný funkcionár správať. Vrcholom fanfár na Helebranta bol názor, že až raz budú všetci takíto zodpovední, zo Slovenska bude raj. Medzi všetkými diskutujúcimi sa našlo len pár málo kritických poznámok. Napríklad poslankyňa Cigániková, ktorá sa ho tiež zastala, napísala v úvode, že urobil vážnu chybu. Treba dokazovať, že žijeme v dvoch odlišných svetoch? Je to predsa niečo neuveriteľné. Ešte aj Helebrant vedel, že musí okamžite odísť z parlamentu, taký škandál spravil, ale jeho progresívny fanklub ho oceňuje za príklad. Existuje aj druhý rozmer tejto kauzy. Pozrel som si po pár dňoch, ako o tom písal denník N a denník
SME. V Enku bolo zverejnených iba pár tlačových správ, žiadny samostatný text, žiadne rozobratie problému. V Smečku boli tiež iba krátke tlačové správy, menej ako v Enku. Cynická obloda tomu venovala vtip, ktorý ale smeroval na Fica. Zomri, ktorému nie je nič sveté, tomu nevenoval žiadnu poznámku. Priatelia, existujú témy, ktoré pre nich nie sú témy. Pritom Slovensko stavajú do pozoru a sme z nich šokovaní, ale pre nich je to príklad morálky a politickej kultúry. Tretia poznámka. Je to šokujúce práve preto, že títo ľudia, ktorí sa nedokážu pozastaviť nad správaním Tomáša Helebranta, predsa len nedávno napomínali každého, kto si nedal presne rúško. Títo ľudia predsa vyrástli na ideológii, že všetko súkromné je verejné, že neexistuje nič súkromné, ktoré by sme mali si utajiť. Právo na súkromie nemá mať nikto z nás. Všetko sa má právo zverejňovať. Keď niekto kandiduje a je starší na funkciu, tak máme poznať všetky jeho choroby. A zrazu, keď ide o Helebranta, tak je právo súkromie nad všetkým. Progresívci žijú naozaj v inom svete. Začnime to brať vážne. Toto bolo najdôležitejšie, čo povedal na konci. Začneme to brať vážne. Presne tak, pretože ak sa pri Helebrantovi bavíme povedz, o tom... Povedz, ajcák je to kratšie. Ajcák, že má právo na súkromie. To právo nezverejňovať svoj zdravotný status ste zobrali ľuďom a dokonca ste chceli ich trestať, keď sa nepreukázal modrým papierikom alebo QR kódom. Vtedy ste kričali a hnali ste ľudí na barikády. A poďme zachrániť svet. Musíme byť zodpovední. Zodpovedný aj tak nebol a dnes už to téma nie je. No ale vieš, ono to je iné, lebo ty si mohol chytiť COVID, že nikto na teba naprskal alebo niečo a on predsa len musel použiť iný otvor než ústa na opačnom konci zemegule, aby dostal to, čo má. No nič, ideme si zahrať. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, priatelia, pozdravujem vás. Dobré ráno, ja sa ti chcem ospravedlniť za to pozadie, čo som ti tam dal, ale to nebolo kvôli tebe, ale mal byť hosť v štúdiu dnes. No, a ja som si vravel, že by bolo dobré mať obrazové nejaké zaznamenanie Jana Baránka s elektrickým autom. No však, ale o Jana Baránka neprídete, pretože po 10.30 bude na telefóne, len večer mi volal, že teda musí zostať doma, lebo musí ísť na poštu, lebo niečo čaká a včera bola tam, kde býva tá pošta zavretá na Honte. No tak si to ide prevziať a potom bude súčasťou dopoludnia na Infovojne. Takže o neho určite neprídete. No, ešte sa vrátim na chvíľku k tej Nolendovej. Hej, Nolendova má na rukách toľko krvi, že kam sa hrabe mesiarka z Balkánu. Hej. A vyzerá to, že Tory odchádza vo chvíli, keď je jasné, že Ukrajina končí. Hej. Každý jeden mŕtvý Ukrajinec, hej. Každý jeden mŕtvý občan Ukrajiny s ruskou národnosťou, ktorých tam povraždila ukrajinská armáda. A každého jedného z nich krv má na rukách ona. Aj, fakt, aj s tým oným, s tým McCainom. Hej. Oni dvaja to spôsobili. Takže aj na bolo jasné. Hej. Tuto Medvedev zverejnilo mapku budúceho usporiadania Ukrajiny. O tomto sa už hovorí veľmi dlho v poľských médiách, sa hovorí o západnej Ukrajine, ktoré je podľa nich ich historické. A takto to podľa Medvedeva má vyzerať. Teda, že Zakarpatskú Rus si zoberú Maďari. Hej, zase prídeme na prázdno. Poliaci tú západnú Ukrajinu, Rumuni, tu majú dosť veľkú enklávu, respektíve by mali toto obsadiť. A Kiev má len takýto fliačik, taký maličký. Takže takto rozmýšľajú v Ruskej federácii. A kto ho vie po tom všetkom, čo sa udialo, či to nebude aj reálne. Však? Ukrajinci sa nechali oklamať. Nechali sa oklamať Zelenským. Dnes už každý vie, kto vie čítať, písať a má všetkých 5 pokope, že je to zástupná vojna medzi Spojenými štátmi americkými, respektíve Západnou Európou a medzi Ruskou federáciou. Každý to vie. Inak je zaujímavé, že ten Kočner, teda
vyhral na tom súdnom dvore za únik informácií. Má dostať odškodné nejakých 2000 eur. Treba si pamätať... Žiadal 100 000. Treba si pamätať jednu vec. Čo páchajú štátni zamestnanci, aj, ktorých platíme, pamätaj si, kto toto celé cvaká. Každý jeden z vás si to zapamätajte. Štátni zamestnanci, ktorých my platíme, hej, púšťajú informácie, dôležité informácie. Pozrite sa teraz na toho nešťastného fiačana, okresného preborníka, debila, ktorý tam nemá čo hľadať. Hej. A dostanú to slnečkárske médiá skorej tie informácie, než strany, ktoré by mali podľa zákona. Hej. Teraz nie potom, politické strany, ale strany, ktorých sa to týka. Účastníci teda. Zájezdu. A takže my platíme tých štátnych zamestnancov a potom, keď nejaký, či už Kočner alebo hocikto iný, sa teda nenechá a ide potom a my zaplatíme aj to odškodné. A tí štátni zamestnanci sú tam, nič sa im nestane, nič ich to nestojí, stojí to iba teba. Zaujímavé, čo? Potom, že kto je bohatý Slováci? Kto? No my sme najbohatší. Každú sviňárnu, každú nezákonnosť, ktorú spôsobí štátny zamestnanec, platíš ty. Aj keď si ho nevolil. No nie, lebo sa nebavíme o ľuďoch, ktorých ty volíš. Nie. Aj keď si ho nevolil. Platíš ho ty. Dobrý systém, nie? Kokos, ja by som takto chcel ísť ruletu hrať. Dám na černú, padne čierna. Nevadí. Hej. Však prídu Slováci a dajú mi výhru. No ale bola čierna. Nevadí. Nevadí, Slováci prídu a zacvakajú. Však teda. Rozumieš, nevieš prehrať. Môžeš robiť čokoľvek, nevieš prehrať. A povedzte mi, že takýto systém je v poriadku. Nie, a nikdy nebol. A nikdy sa proti tomu robiť nič nebude, lebo by si vyliali vlastný rybník. Vieš? By rybičky. Ja som raz počul Fica asi pred 2 rokmi, a keď ak príde k nám teda, alebo keď príde k nám, tak sa ho spýtam na to, že on tú osobnú zodpovednosť alebo hmotnoprávnu nechce pre štátnych zamestnancov, lebo nikto by mu nič nepodpísal. Hej? No ako, nehnevajte sa na mňa. Ak si minister, hej, a rozhoduješ o majetku ľudí, o osudoch ľudí, kokos, musíš mať hmotnoprávnu zodpovednosť. Ak to nechceš podpísať, pekne vstane, zodvenie si zadok z toho ministerského kresla a pál do prdele. A nebudeš to robiť. Človek, ktorý je zodpovedný, ktorý sa na to pozrie, ktorý si za tým bude stáť, no ten bude podpisovať niekde čokoľvek. Hej? A nech má trojnásobný plat, mne je to jedno. Rozumieš? Ale teraz nejaký minister berie nejaké, ja neviem, či 8 alebo 10 litrov alebo koľko, a nulová zodpovednosť? Nulová? No tak počúvaj. A ja chcem byť ministrom. Budem sa hlásiť niekde. Len na pripomenutie pánovi generálnemu prokurátorovi alebo tým, ktorí budú vyšetrovať to, čo sa tu dialo za 3 roky, tak vám pripomeniem jednu vec. Mohli by ste sa uberať aj týmto smerom. Píše na svojom profile Anka Žitná Lučajová. Takto pred 3 rokmi. Slovenská vláda premiéra Matoviča nakúpila 35 miliónov antigénových COVID testov za 140 miliónov eur. Malá chybička krásy bola v tom, že to neboli testy určené na samotestovanie doma, ale testy určené pre testovanie v momkách či nemocniciach. Objavili sa aj otázky, na čo nám bolo toľko testov, keď do toho momentu sme na Slovensku použili 14 miliónov kusov testov. Napríklad Nemecko plánovalo mať mesačnú spotrebu 30 až 45 miliónov AG testov. Ale Nemcov je vyše 80 miliónov, Slovákov 5,5. A teraz niečo o úlohe konzília odborníkov. Vedecké kapacity 4 dni rokovali za okrúhlym stolom s premiérom Matovičom a riešili stratégiu samotestovania. V realite to, podľa informácií od insiderov, vyzeralo tak, že ich dusil za stolom a nepustil z miestnosti, až kým neurobili to, čo chcel. O kom hovoríme? O Matovičovi. Mimochodom, tie testy sa vyskladňovali už v čase, keď sa ešte oficiálne konzílium radilo o ich zaobstarávaní. A ktože ich zohnal, by ma zaujímalo. Na toto pandemické šialenstvo a rozhadzovanie stoviek miliónov na nezmyselné testovacie manévre, na vylievanie peňazí zo štátnej kasy na nákupy testov, neskôr vakcín, za ktoré treba platiť dvakrát, lebo ich po expirácii treba aj zlikvidovať, na milióny určené na štátne lotérie či odmeny za očkovanie netreba zabúdať. Rovnako tak netreba
zabudnúť na 20 000 obetí, ktoré doplatili na takéto riadenie pandémie. Ľudia, čo to majú na svedomí, by sa mali zodpovedať a niesť trestoprávne dôsledky svojho konania. Odvolať hlavného hygienika naozaj nestačí. Môžete konať. Skúste sa aj na toto pozrieť. Skúste sa pýtať tých ľudí, ktorí... Žilinko, teraz k Žilinkovi. Nie, hovorím k ľuďom. Hovorím k ľuďom, ktorí boli v tej tzv. Pandemickej komisii. Ja nech sa začnú hovoriť, ako to bolo, nech sa ozvú. Lebo vieme a pamätáme si výroky, lebo napríklad zápisnice z tých rokovaní neexistujú. Málo kto vie, kto vôbec sedel v tej komisii. Dokonca vrabce čvierikali a tak veľmi hlasno, že aj keď sa na niečom uzniesli na tej pandemickej komisii, Matovič aj tak urobil po svojom. On to riadil. On je zodpovedný. On je zodpovedný za všetko. A ešte si tu behá po slobode a ešte sa tvári ako morálna autorita, ako bojovník proti korupcii a bojovník za neviem čo. Ešte stále mu to niekto verí? To naozaj? Tento šialenec, ktorý potreboval a mal potrebu byť vo svetlách kamier. My si to veľmi dobre pamätáme, kedy na jar 2020 Matovič dokázal urobiť 3 tlačovky po sebe. A stál tam 3,5 hodiny. 3,5 hodiny stál a 3 tlačovky za sebou dával. Pamätáte si to? Ja si to veľmi dobre pamätám. A aký bol výsledok? Žalostný. Potom prišla jeseň, Slovenské národné povstanie, farebné okresy a čo ja viem, Nebíčko je na Orave teraz žiť a podobne. My si to na to spomíname všetci. Veľmi v idúcom vlaku zavrú vozeň jedálenský. Lebo prechádza cez červený. Lebo okres, geograficky sa nachádza niekde. Kde. Také tupiny, alebo... Ale odborníci, veď všetci ste doriti odborníci. Áno, odborníci, hej. Hej. Alebo dodržiavanie dvojmetrových odstupov. A ranný vlak, ľudí, čo išli do roboty a po prípade do školy, tam boli nasačkovaní jak sardinky. My si to všetko dobre pamätáme. Čo ste aké nezmyselnosti ste povymýšľali, že ste zatvorili obchody so spotrebným tovarom. A potom v Kauflande, v Tesku, v Lidli, kde tiež majú spotrebný tovar, tak ste to takto dali pásku, aby sa to nekupovalo. Ako no ale to až pohodnej klubovský. Chvíli, dovtedy si mohol, to bola doba, keď si to, keď všetko bolo zavreté. A potom, keď tí maloobchodníci protestovali, že tam sa to predávať môže a my predávať nemôžeme. Pán Sulík, ktože toto spytlíkoval by ma zaujímalo? Kto ide na ruku nemeckým reťazcom? Koho majú vo vrecku nemecké reťazce? Ja sa len pýtam. Kto ho vie, kto to je? A takéto nezmyselnosti, ako že v prírode máš nosiť rúško a 20-metrové odstupy, nie 20-metrové rozstupy. To bolo niečo neskutočné, čo si dokázali. A vy sa ešte stále, tí, čo ste tam sedeli, vy sa stále s tým stotožňujete? Vy sa za to nehambíte? Za tie nezmyselnosti? Za tie hlúposti, ktoré ste nútili ľudí robiť? Dobre, poviete to Matovič. Ale prečo ste vy boli ticho? Lebo boli posratí a tým pádom ste spolupáchatelia. Koniec, bodka. Amen, zotrvajme, brat môj, v tichej modlitbe. Ja to inak nevidím. No, ja keď už tam máš tie elektromobily, keď už máme za sebou... No ja Maťo, nemám, ty máš. No, taký článoček mi poslal Maťo z Techboxu. Toyota má už dlhšiu dobu zvláštny vzťah k elektromobilom napriek tomu, že v podstate ako prvá automobilka priniesla na trh predchodcu súčasných elektromobilov prvý sériovo vyrábaný hybrid na svete Prius. Toyota Motor America šéf povedal, že automobilka plánuje kopírovať dopyt motoristov. Podľa neho pôjde o rôzne stupne elektrifikácie, zvyčajne vo forme hybridov so spalovacími motormi. Vyjadril sa, že elektrické vozidlá budú v roku 2030 tvoriť podiel len 30% v Spojených štátoch amerických, čo je polovica cieľa, o ktorý sa EPA snažila minulý rok. Toyota ako najväčší hybridný hráč automobilového priemyslu tvrdí, že má lepšiu pozíciu na to, aby si práve v Amerike len nakúpila kredity na CO2 na preklenutie medzery medzi ponukou a dopytom, než aby rozhadzovala peniaze na elektromobily. Vieme, že EPA, ktorá to teraz prehodnocuje, aká by mala byť úroveň regulácie, našim východiskovým bodom je však opäť to, aký by mal byť dopyt zákazníkov. Samozrejme neznamená to, že Toyota nečinne sedí a veselo pracuje na vývoji nových vozidiel so spaľovacím motorom. Aktuálne stavia batériový komplex v hodnote 14 miliónov dolárov v Severnej Karolíne,
ktorý bude dodávať batérie do elektromobilov a hybridov predávaných v USA. Od roku 2021 investovala Toyota do výrobných prevádzok v USA približne 17 miliárd dolárov, z veľkej časti na výrobu hybridov. Toyota je jednou z najpredávanejších a najžiadanejších automobiliek na svete, no elektromobily tvorili v minulom roku len 0,93% z celkového predaja. Napríklad taký Volkswagen predal minulý rok takmer 400 tisíc plne elektrických aut, čiže necelých 9% jeho celkovej produkcie. Napriek tomu, že elektromobily nie sú pre Toyotu najväčšou prioritou, darí sa jej aj na akciovom trhu, kde za minulý rok hodnota akcií narástla takmer na dvojnásobok. Na svete sú dnes aj štáty, kde majú elektromobily veľmi silné zastúpenie. V Norsku predstavujú elektromobily 82% podiel elektrických vozidiel, vo Švédsku 32%, v Holandsku a v Číne 24%. Paradoxne práve v Norsku sa Toyota s elektromobilmi darí. Za február 2024 skončila so svojím modelom Toyota BZ4X na druhom mieste v predajok, hneď za modelom Tesla Model Y. Toyota si nerobí s tým hlavu, ide si svoje, veď prečo by aj, veď ide o biznis. A keď nie je dopyt, tak prečo by mal vytvárať ponuku. No ale tu mám ešte jeden taký krátky článočok. Šéf, riaditeľ teda spoločnosti Bosch, Štefan Hartung, ktorý sa tiež na to pozerá celkom triezvo. Vozidlá so spaľovacími motormi budú jazdiť po cestách ešte najmenej 35 rokov, kým bude dokončená elektrifikácia cestnej dopravy, prognozuje riaditeľ spoločnosti Bosch. Aj keby sa ihneď začalo s premenou celej svetovej výroby na úrovni zhruba 90 miliónov motorových vozidiel ročne na elektrické verzie, bolo by potrebných 16 rokov, kým by sa všetky modely vyrábali len v elektrickej verzii, uviedol Hartung. Bosch je kľúčovým dodávateľom automobilového sektora. Podľa Hartunga sa naďalej budú vyrábať autá so spaľovacím motorom, ktoré sa neskôr budú musieť vymeniť. Odhaduje, že na to, aby po celom svete jazdili len elektrické autá, by bol potrebný dvojnásobný čas, aspoň 35 rokov. Hartung ďalej upozornil, že niektoré vozidlá nakoniec možno elektrifikované nebudú a v Nemecku tak bude pokračovať aj výroba spaľovacích motorov. Zákazníkov mimo Európy nemôžeme prinútiť, aby ich nepoužívali, skonštatoval. Poznamenal, že budú potrebné inovácie, ktoré zatiaľ neexistujú, pričom poukázal napríklad na poľnohospodárske stroje. Kombajny napríklad pracujú až 12 hodín denne s výkonom 250 až 300 kW. S batériou, ktorá by na to bola potrebná, by sa vozidlo pravdepodobne zaborilo do zeme, podotkol. Hartung potvrdil, že elektrifikácia predstavuje rastúci trh, ale výrobcovia automobilov podľa neho teraz hovoria, že konverzia bude trvať dlhšie, než sa pôvodne predpokladalo. Poprel však, že by Európska únia pri určovaní cieľov postupovala prirýchlo. Pri klimatických cieľoch bolo v prvom rade dôležité, aby sme si stanovili cieľ, dodal. Milý pán Hartung, v Európe sa to snažíte pretlačiť, ale vidíte, že to má svoje limity, aj technologické, ale aj ľudia sú nedôverčiví k tejto technológii. Ale skúste prinútiť takú Brazíliu, Čínu, Indiu, alebo štáty Južnej Ameriky či Afriky. Čo si myslíte, čo bude pre nich výhodnejšie? Kúpiť si auto so spaľovacím motorom, používať o 20 rokov, alebo si kúpiť električku s obmedzeným dojazdom, čiže na dlhé cesty zabudni, lebo kým vybuduješ sieť nabíjačiek, tak to bude chvíľu trvať. Kým prebuduješ všetky siete v mestách, tiež to bude trvať. Lebo pri každom dome by muselo byť minimálne 50 nabíjačiek, nehovorím Petržalke v paneláku. Hej? Lebo keď sa tam všetci odstavia po obede z roboty a napoja sa na sieť, tak to vzblkne jak papier. Ale vy chcete byť zelený. A opäť sa vrátim tým tankerom, ktoré sa plavia po moriach v tejto chvíli. Keď sa pozrieš na oblohu, koľko tisíc lietadiel je v jednom momente vo vzduchu. Aha, vyriešia to tie emisné povolenky. Vtedy to zmizne všetko. Fakt, ako v niektorých veciach títo aktivisti sú, to už nie je zdravý rozum, to je doslova viera. Zamysli sa nad tým, keby si sa dohodli, že pre tvojou obľúbenou kaviarnou v Bratislave sa stretneme, ty si donesieš toto Y-ko, čo máš za sebou, to je nejaký long range, to, že dlho to ide, stojí 59 tisíc, keď to dobre kúpiš, má to vyše 500 koní, hej. A ja by som prišiel na 15-ročnej Fabii. Ty si plne nabitý, ja mám plnú nádrž. Skús hádať, kto bude skôr v Amsterdame. Ako vám prepína všetkým.
aj tej. Ja vravím však, dobre, máš malé elektrické auto, beháš po Bratislave a po Bystrice, neviem čo, byť fajn, byť v pohode. Ale ako, toto je v tom, to, teraz tu nejde, že ty niekde musíš 2 hodiny smrdieť a do Amsterdamu budeš asi 3-krát alebo 4-krát smrdieť niekde 2 hodiny. Ale keď tam všetci prídu, tak tam budeš smrdieť 2 hodiny a ty musíš počkať, kým niekto si pre tebou dobije. Rozumieš? Však aj tá moja Fábia bude potrebovať odpočívať zo 3-4 minúty. Ale potom zase pôjde. Však? Á, bože. Oh. Časy sú češky, Kamile, časy sú češky. Vyzerá to divne. Včera bola zaujímavá schôdzka v Prahe. Macron zase prišiel aj s Pávekom, s generálom. Zase vymýšľali pestvá, ako píše Daniška. Nebuďte zbabelci, povedal francúzsky prezident na adresu ukrajinských spojencov. Český prezident Peter Pavel je naladený rovnako a hovorí o výcvikovej misii so západnými vojakmi na Ukrajine. Formát spolupráce 25 štátov z parížskeho samitu má pokračovať ďalej. Stretnutie ministrov zahraničných vecí, ktoré sa malo uskutočniť vo štvrtok, bolo však posunuté na neskôr. Vojna sa vrátila do našich krajín, musíme zvíťaziť v tejto vojne a podporovať ukrajinských bojovníkov tak dlho, ako bude treba. Ale nie, my nie sme vo vojne. Nie, kdeže by? Povedal to v utorok na návšteve Českej republiky francúzsky prezident Emmanuel Macron. Na svoju návštevu využil aj na oživenie témy vyslania západných vojakov na Ukrajinu, za ktorú po samite v Paríži čelil pomerne silnej kritike, osobitne z Nemecka. Určite sa blíži pre Európu moment, keď bude nevyhnutné, aby sme neboli zbabelí, povedal Macron po rokovaniach na Pražskom rade. Milý Macronko, keby si mal deti, poslal by si ich na Ukrajinu? Asi nie, no ale deti nemáš. Pávek mu vyšiel v ústrety a na úvahy o vyslaní vojakov zo štátov NATO na Ukrajinu na individuálnej báze, nie ako spoločnej akcie aliancie, povedal, keby na jej území fungovala nejaká výcviková misia, nie je to žiadnym porušením medzinárodného práva. O tom, že by malo ísť o porušenie medzinárodného práva, však nikto nehovoril. Návrh čelil kritike z úplne iných dôvodov. Najskôr zo Slovenska, kde o takýchto úvahách premiér Fico pred parížskym samitom povedal, že mu s tém chodím ráz po krpte a potom aj z Berlína, keď už po samite v Paríži kancelár Scholz vyhlásil, že nechce, aby sa Nemecko priamo zapojilo do vojny. Som prekvapený, že niektorí ľudia sa ani nezamýšľajú nad tým, či to, čo robíme, nemôže viesť k účasti vo vojne, povedal Scholz. Nemecko tiež odmietlo dodať Ukrajine riadené rakety Taurus, ktorými by bolo možné ostreľovať Kerčský most, spájajúci Rusko a Krym, prípadne iné ciele na ruskom území. Obava bola rovnaká, aby to neviedlo k zavlečeniu Nemecka do vojny s Ruskom. Macron s Pávekom po tejto kritike z Berlína tému nanovo otvorili. Podľa nich by išlo o malé kontingenty vojakov, ktoré by pôsobili na potreby výcviku, prípadne ako to potvrdil únik informácií z nemeckej armády na obsluhu sofistikovaných zbraní. K tomu už dnes údajne neoficiálne dochádza. Hovorí sa tiež, že Ukrajina má viac problémov s personálom a výcvikom, napríklad aj s nedostatkom pilotov do stíhačiek, ktoré jej prislúbili niektoré západné krajiny. Tento scenár bol nedávno v diplomatických kruhoch nazývaný ako korejský scenár, pričom predpokladaná prítomnosť západných vojakov z niektorých európskych štátov NATO na západnej Ukrajine. Američania nie sú toho súčasťou. Najaktívnejší sú v debate podľa diplomatických zdrojov Briti a Poliaci a pridávajú sa k ním Francúzi a Taliani. Oficiálne ale všetky štáty takéto úvahy odmietajú alebo o nich mlžia. Nové oživenie témy prišlo včera v Prahe. Prezident Pavel a Macron spoločne potvrdili, že sa zhodli na tom, že jedinou cestou je pokračovanie v podpore Ukrajiny. Prezidenti majú rovnaký pohľad na ďalší vývoj situácie a je možné, možné spôsoby riešenia. Český prezident k tomu dodal, že jednou z možností je aj prítomnosť cudzích vojakov na Ukrajine. Len v podobe asistencie, ale pozor, je salámová metóda, hej? Najprv to boli prilby a neprestrelné vesty. O tankoch ani snívať. Dnes už máme dodávať aj stíhačky. Pavel si myslí, že je rovnako nebezpečné, či budú ukrajinskí vojaci trénovaní na Ukrajine alebo inde v EU, pretože Ukrajina je suverénnou krajinou. Pavel tým pomohol oživiť Macronovú ideu o vyslaní vojakov na Ukrajinu. Zaujímavé je tiež, že formát spolupráce vyše 20 prevažne európskych štátov, ktoré boli pozvané na minulotýždňový summit do Paríža, má pokračovať ďalej. Podľa zdrojov Štandardu sa malo už tento týždeň vo štvrtok konať stretnutie ministrov zahraničných vecí týchto štátov, to sa však napokon neuskutoční a pred stretnutím ministrov by sa mali stretnúť aj zástupcovia týchto štátov na nižšej úrovni. Zaujímavé je tiež, že Maďarsko na tieto stretnutie pozvané nie je, Slovensko naopak áno.
Zatiaľ najvýraznejším výsledkom Macronovho samitu v Paríži a aj včerajšej návštevy v Prahe je, že Francúzsko bude po Holandsku či Luxembursku ďalšou krajinou, ktorá podporí financovanie českého programu na nákup munície zo skladov rôznych krajín po svete pre potreby Ukrajiny. Zatiaľ sa podľa českého prezidenta do programu prihlásilo 15 štátov. Česi hovoria o tom, že vedia, kde je možné nakúpiť pol milióna kusov delostreleckej munície podľa štandardov NATO a ďalších 300 000 kusov vhodných pre zbranie nikdajšej sovietskej výroby. Francúzsky prezident sa v Prahe stretol aj s českým premiérom Petrom Fialom a lobuje aj za dodávku jadrového reaktora EDF pre elektráreň v Dukovanoch. Čo mi z toho vychádza? No nič, salamová metóda. Kedysi nemožné sa stane realitou. A vyslanie vojakov na Ukrajinu to spravia tak, že to nie je NATO, ale jednotlivé krajiny na základe nejakých dohôd s Ukrajinou. Druhá vec, čo ma zaujala, teda tá iniciatíva Českej republiky nakúpiť kdesi v zahraničí z tretieho sveta muníciu, mi hovorí to, že v Európe už nie je pomaly ani náboj. Že tie sklady boli absolútne vyrabované. No a európske zbrojovky, ich akcie strieľajú do výšin. V koho je to asi prospech? No a či a ako sa dostanú slovenskí vojaci na Ukrajinu? A či vôbec budú chcieť bojovať, tak StartyTab robil prieskum medzi mladými ľuďmi, či by teda boli ochotní ísť bojovať na Ukrajinu. Dobre počúvaj. Fico prednedávnom hovoril o prípadnej prítomnosti vojakov členských štátov NATO na Ukrajine. My sa ideme pýtať Slovákov, či by boli ochotní narukovať. Teraz Fico v poslednej dobe hovoril, že by bolo možné, že by sa presúvali vojska NATO na Ukrajinu, ak by bola taká možnosť, šiel by si možno na Ukrajinu bojovať? Určite nie. Iba za Slovensku by som išiel bojovať. By som išiel na Ukrajinu, čo už nie je Slovensko, čiže v rámci územia Slovenska. Ak by nás napadol nejaký iný štát, určite by som išiel, ale žiaľ na Ukrajinu. Ja k tej krajine nemám žiadny vzťah. Bol by si ochotný narukovať aj zbojovať na Ukrajinu? Slej, yes, určite. Ja som to chcel už na začiatku, akože teraz budem zdiť ako veľký geroj, ale poďme by som sa akože okamžite aj dosral z toho, ale keby je toto pravidlo, že musíme ísť, tak asi nemám úplne na výber a musel by som ísť. Takže ak s tým nič neurobím, tak pôjdem, no. Klobúk dole pre tebe, pre tvojou gurážou. Akože, no, guráž by som to nenazval, je to, že keď nemusím, tak nepôjdem, ale keď budem musieť ísť a nebude na iný výber, teda nebude iný výber, tak pôjdem. Predstav si, že napríklad máš brata, priateľa, otca, bola by si ochotná ich pustiť na bojovať na Ukrajinu? Nie. Akože keby museli, tak asi áno, ale bola by som nešťastná, že by odišli. Nie je to moja vojna. Podľa mňa je to vojna skôr tých, čo sú vo vláde, čiže Bidena a Putina, takže za mňa to není ani vojna Ukrajiny. Podľa mňa je to vojna Ameriky s Ruskom na ukrajinskej pôde. Ak by si teda mala partnera, alebo ak máš brata, priateľa, otca, no, súhlasil by si s tým, aby išiel bojovať napríklad na Ukrajinu? No, z morálnych dôvodov asi áno, kvôli pomoci. A z dôvodov kvôli bezpečnosti, tak asi nie. Tak mám taký typ mužov v rodine, ktorý by išiel bojovať. A pustila by si? Nebala by si sa? Bála, ale keď to je to, čo chcú, tak nech sa páči. Popravde asi nie. Mám rešpekt pred tými, ktorí tam bojujú. Áno, z dôvodu, že je to aj naša bezpečnosť, nielen bezpečnosť Ukrajincov ako krajiny. A tým, že vlastne susedíme s Ukrajinou a v prípade, že by Ukrajina prehrala, tak budeme susediť s Ruskom. Tak to klobúk dole pre tebou. Veľa z vás nás v uliciach prekvapilo vašou odvážnosťou. No a ty nám napíš do komentára, či by si zvládol narukovať aj ty. Ja by som chcel byť dodávateľom Pampersiek, keby im prišiel ten povolávak týmto slniečkárom. Že by som každému potom mohol dodať plienky nejaké. A nemajú ani pár o tom, o čom rozprávajú. Ale ja zase hovorím jednu vec. Alebo je vysoká saturácia týchto, ak teda naozaj chcú ísť bojovať. Hej. Fico by im to mal umožniť a poslať ich tam na to. Ale však keď on chce ísť moju bezpečnosť brániť niekde na Donbas, však nech ide. Hej, ja ho nežiadam o to. Aj tým tvoje zdravie chránil tým, že má hrúško. Hej, no však dobre. Ale však v poriadku, ale tak ja sa takýchto ľudí vážim. Takže ak chceš ísť,
choď. Nie kvôli mne, ja nechcem, aby si šiel, ale ak ty veľmi chceš, lebo si myslíš, že s tým ochrániš Slovensko, lebo tí, ktorým lížeš riť dodnes, hej, odovzdali všetko, čo sme mali na to, aby sme sa mohli brániť, hej, tak teraz odovzdáme ešte aj vás, hlupáci. No tak choďte, veď ako nikto vám nevrie, že nechoďte, choď. Ja by som im to umožnil. Jedna vec je rozprávať a druhá vec je niečo urobiť. A možno, možno na 10 minút by som ich tam poslal a potom by som ešte raz s tým urobil rozhovor s debilom. Hej. Vieš čo, na 10 minút si teraz vypočujeme reportáž pani Bobošíkovej z portálu, aby bolo jasno. Poďme na to. Víte, že Václav Klaus podporoval členství Ukrajiny v NATO a v Evropské unii? Víte, že do Prahy tento týden míří prezident Macron, který se nevzdává nápadu poslat na Ukrajinu eurounijní, tedy i české vojáky? Víte, že významný americký podnikatel ve vojenství, který chtěl na Ukrajině vytvořit soukromou armádu, teď volá po ukončení války s tím, že Rusku by se měl nechat Krym, Doněck a Luhansk? A víte, že případné rozdělení Ukrajiny nevadí ani europoslanci Vondrovi? Pojďme na to. Nevíme, jaká je skutečná situace na rusko-ukrajinském bojišti. Nevíme, jak se bude konflikt vyvíjet. Ale s jistotou víme, že politici jsou bezradní, mlží, zavlékají občany do nebezpečné pavučiny lží, vytvářejí atmosféru strachu a podkopávají prosperitu jak České republiky, tak Evropské unie. A že nejvíc na to doplácí právě Ukrajina. Shromáždili jsme několik informací a výroků, které bezbřehou bažinu nepravd a neustálých změn názorů ilustrují. A zároveň také dokládají naprostou bezradnost jak v české, tak eurounijní politické reprezentaci. Ta napřela veškerou politickou sílu a část peněz daňových poplatníků na porážku Ruska. Realita je ale taková, že ruská ekonomika navzdory sankcím a siláckým výrokům amerických a evropských politiků roste. A pokud jde o vojenskou sílu, už i ve vládním plátku Forum 24 se píše, že se máme, cituji, připravit na záplavu špatných zpráv z Ukrajiny. Do diskuse o Ukrajině se kromě současných politiků zapojují i ti minulí. Pozoruhodným vývojem prošel v této souvislosti nejen prezident Miloš Zeman, ale i Václav Klaus. Ten v roce 2005 při návštěvě Ukrajiny jako prezident vehementně podporoval členství Ukrajiny v NATO i v Evropské unii. Tady to je. Chci vás ujistit, že Česká republika podporuje myšlenku perspektivního členství Ukrajiny v NATO i v Evropské unii. Pokládáme to za logické završení pozitivních změn, které ve vaší zemi probíhají, za garanci pevného zakotvení Ukrajiny v dnešním světě. Ovšem, letos v lednu ve švýcarském Davosu Václav Klaus tvrdil něco zcela jiného. Poslechněte si, jak se vyjádřil k rusko-ukrajinskému konfliktu v souvislosti s členstvím Ukrajiny v Severoatlantické alianci. Tato válka začala 4. dubna 2008. Toho dne na summitu NATO v Bukurešti padlo rozhodnutí o přijetí Ukrajiny a Gruzie do NATO. Byl jsem u té události, seděl jsem tam a už tam jsem věděl, že to, co se stalo, byla tragická chyba. Snažil jsem se tam proti tomu argumentovat. Toto rozhodnutí prosadili USA a Velká Británie, George Bush a Gordon Brown proti postojům většiny zúčastněných členských zemí a v opozici vůči postojům Německa a Francie. Musím přiznat, že jsem se tam cítil velmi depresivně. Neboli, v roce 2005 se Václav Klaus zasazoval o vstup Ukrajiny do NATO. Letos nám sděluje, že už v roce 2008 věděl, že přizvání Ukrajiny do NATO je tragická chyba. Pojďme do zahraničí.
Mezi výbušným oznámením slovenského premiéra Fica z minulého víkendu, že nepřipustí, aby na Ukrajinu šli bojovat slovenští vojáci, označeném za poplašnou zprávu, rusofilní nadbíhání Kremlu a lež, a přiznáním francouzského prezidenta Macrona, že eurounijní vojáky na Ukrajinu skutečně poslat chce, uplynuly pouhé dva dny. Mimochodem, měli bychom být ostražití. Francouzský prezident navštíví tento týden Prahu. A jak vyplývá z francouzského tisku, svého úmyslu poslat unijní vojáky na Ukrajinu se nevzdal a chce o strategii diskutovat s francouzskou opozicí. Tady to je. Emmanuel Macron se setká ve čtvrtek 7. března s představiteli hlavních koaličních i opozičních politických stran ve Francii v Elysejském paláci, aby diskutoval o situaci na Ukrajině. Diskuze předchází parlamentní debatě a hlasování o podpoře Kyjeva, jejíž datum ještě nebylo stanoveno. Macronova nedávná vyjádření o možném nasazení západních vojsk na Ukrajině vyvolala kritiku několika opozičních představitelů. To, že na Ukrajině už dnes plní tajné úkoly francouzští a britští vojáci, přiznal německý kancléř Olaf Scholz. Francie a Británie podle něj pomáhají Ukrajině odpalovat řízené střely na ruské cíle. Poslechněte si. A to, co Britové a Francouzi dělají, pokud jde o kontrolu cílů a doprovodnou kontrolu cílů, nelze v Německu provádět. Každý, kdo se tímto systémem zabýval, to ví. A proto mě vždy překvapí, že se tato otázka znovu klade. Podle mého názoru by bylo nepřijatelné, kdybychom se na řízení cílů podíleli stejným způsobem. Vysloužil si kvůli tomu hněv Britů, podle kterých Scholz zneužil zpravodajské informace. Na Ukrajině ovšem nepůsobí jenom britští a francouzští vojáci. Proti Rusku tam bojují také občané Spojených států amerických. Jedná se často o bývalé vojáky americké armády, kteří jako veteráni odjeli právě na Ukrajinu. A několik desítek už jich na Ukrajině zahynulo. Deník Wall Street Journal v těchto dnech přinesl dopis matky padlého Američana Andrewa Webera, absolventa Vojenské akademie West Point a důstojníka ve výslužbě, který byl oceněn řadou vyznamenání a medailí. Poslechněte si, co jeho maminka napsala. Andrew byl manžel a otec. S ohledem na americké ideály věřil, že ruská vláda je největší hrozbou pro svobodu a demokracii na celém světě a cítil, že musí jednat. Současnou situaci na Ukrajině dokresluje zasvěcený názor amerického válečného veterána Erika Prince, který podpořil na síti X Elon Musk. Zakladatel soukromé americké vojenské společnosti Blackwater, která podle magazínu The Time dodává žoldáky CIA, Pentagonu a ministerstvu zahraničí, chtěl před několika lety na Ukrajině vyrábět zbraně a vytvořit soukromou armádu. Ukrajinu a její zbrojní obranný potenciál tedy dobře zná. A jak zní jeho slova? Ukrajina je v situaci, kdy je potřeba ukončit válku, protože nyní Ukrajina pouze ničí sama sebe demograficky. Spotřebovávají příští generaci pracovní síly, kterou momentálně nemohou nahradit. Nemají dostatek pracovní síly. Západní obranný základ je žalostný, a s konvenční válkou proti ruskému medvědovi nevyhrajete. Řekl bych, že ošklivý mír je lepší než jakákoliv jejich představa ideální války. Co je ale ošklivý mír? Znamená to zamrazit linie, vyrovnat linie, přijmout, nechat jim Krym, Doněck, Luhansk, cokoliv. Oni potřebují, to určitě nejsou daně, není povinností amerických daňových poplatníků utratit dalších 100 miliard dolarů na Ukrajině. Když tam byla významná korupce a vlastně za to nemají co ukázat. K ukončení války vyzývá nyní také Alexander Vondra z ODS, kterého evidentně vyděsilo veřejné mínění. Prezidentu Zelenskému doporučil studovat německého kancléře Adenauera. Jako ano, je v našem zájmu, aby ta válka skončila, ale nikoli v kapitulací Ukrajiny, nikoli v postupem. Prostě ale jednání není kapitulace. Ale ne, ale, nechte mi to doříct. Prostě ano, ale předpokládá to skutečně souhlas někde v trojúhelníku, prostě Ukrajina, Rusko a Západ,
s tím, že ano, jako já od začátku toho konfliktu tvrdím, že by bylo skvělý, kdyby si prezident Zelenský osvojil trošku tu Adenauerovskou maximu, že jo, lepší, jako když říkal, lepší vlastně půl Německa, ale naplno, a než celý Německo, ale na půl. K situaci se vyjádřil také ukrajinský prezident. Volodymyr Zelenský ostře kritizoval zpoždění dodávek zbraní a protivzdušné obrany do Kyjeva a obvinil spojence z vnitřních politických her nebo sporů. Svět ví, že je možné čelit teroru. Svět má dostatek systémů protivzdušné obrany, sebevražedných dronů a protiraketových systémů. A zpoždění v dodávkách zbraní protivzdušné obrany Ukrajině na ochranu našich lidí bohužel vede k takovým ztrátám. Ukrajina nežádala o nic víc, než co je nezbytné k ochraně životů. A když jsou životy ztraceny a naši partneři prostě vedou vnitropolitické hry nebo spory, které naši ochranu omezují, nelze to pochopit. Неможливо зрозуміти. З цим неможливо погодитись. А на то не буде можне запоминути. На завір нехме промовити числа. Jestli pak víte, jak je financovaná válka na Ukrajině. Podle ukrajinského ministerstva financí tvořily výdaje na obranu v loňském roce více než polovinu celého ukrajinského státního rozpočtu. Ukrajina sama se přitom podílela na financování válečných výdajů prostřednictvím dluhopisů jen čtvrtinou. Téměř tři čtvrtiny uhradili formou grantů a dvoustranných úvěrů jiné země, včetně České republiky. Toľko, teda pani Bobošíková, my si teraz ideme zahrať a ja som pre vás vybral, hlavne pre tých, ktorí máte 40+, dá sa povedať, tieto melódie vám určite budú niečo hovoriť, tak som zvedavý, či som vybral dobre. Poďme na to. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, chcel som tam ešte udeliť Sandokana, ale to už by bolo moc. Dobré ráno, no ty by bol dobrý. Na budúce, v maďarskej verzii zase opäť. Tá sa mi viacej páči, jak vo verzii od Hloška Kotvalda. Tešili sme sa, že tu budeme mať štúdiu hostia, že bude oproti mne sedieť Jan Baránek. Žiaľ, nepodarilo sa. Prečo? To nám už vysvetlí sám. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Bol si už na pošte? Bol, musím ísť do Bratislavy. Hej, lebo v aute teraz počul som dokument, ktorý som potreboval, nedošiel ešte. Tak idem. Vytváram uhlíkovú stopu zbytočnú. Takže, a prečo teda nie si v štúdiu? Čo sa stalo? No, stalo sa to. Aj predo mnou sa niečo stalo momentálne. No, stalo sa to, že potrebujeme aktuálny výpis politickej strany na otvorenie aj transparentného účtu v banke, ktorý mal prísť poštou. V pondelku poslali, bohužiaľ neprišiel, no, tak teraz musím ísť osobne pre ňo, aby som ten účet mohol otvoriť, aby sme mohli ísť do volieb do Európskeho parlamentu. Asi na to si čakal. Áno, to som chcel vedieť, lebo čiže strana je, ide sa do európskych volieb, tak sa rovno sa opýtam, však prezrať teda, že kto na tej kandidátke bude spoločne s tebou, predpokladám. Ja sa držím takého hesla, že veci sú až keď sú, ale tak určite keď už to bude všetko, ja ich predstavím, ale budú tam známe mená, oslovil som napríklad Jura Štúrňaka, oslovil som profesora Štefana Hrušovského, redidera Štefinku a ďalších, niektoré známe tváre, niektoré neznáme tváre. Kandidátku predstavím až keď bude všetko tak, ako má byť, lebo v posledných mesiacoch som sa naučil, že naozaj veci sú až keď sú, keď už som si myslel, že dohody, ktoré som uzavrel, ako napríklad do parlamentných volieb platia na 100%, nakoniec neplatili, no tak už nebudem zo seba robiť pandrláka. Možno je to tým, že oslovuješ nespoľahlivých ľudí. Je to možné, to, čo hovoríš, je to možné. Možno mám
šestý zmysel nejak degenerovano vyvinutý a hľadami ľudí, ktorými sa nedá dohodnúť, to ja neviem vylúčiť. Je to možno nejaká genetická vada, ale už potom to, čo hovoríš. Alebo potom možno je pravda inde, že sme takí, akí sme a sme v krajine, kde nejaká dohoda neplatí a platí až keď je na papieri, aj to nie vždy. Takže môžem si vybrať. No, ale keďže nechcem obviňovať Slovensko a Slovákov, tak beriem to ako svoju genetickú poruchu. Nič to nemení na veci, že jednáš s nespoľahlivými ľuďmi niekedy. No, tak vlastne takto to je. No, tak áno, keď sa niekým dohodneš, podaš si ruku a za dva dní zistíš, že to neplatí, to je... Treba, po takýchto akciách treba potom hneď mazať telefónne čísla a blokovať ich. No, niečo o tom vieme aj my. Lebo ako to je, to on ťa zradí teraz a zradí ťa aj za 10 rokov, ako to je zbytočné. Je to normálne, ale dobre je to na elimináciu, vieš. No áno, len vieš, no to akože tento priestor, v ktorom my sa pohybujeme, celkový, hej, ten sociálny priestor je malý, ten politický je ešte menší a si moc nenavyberáš. Ja viem. Ako musíš teda rokovať s tým, s kým v podstate musíš rokovať a musíš sa dohadovať s tým, s kým sa musíš dohadovať, no a ja by som tiež radšej hovoril s ľuďmi, u ktorých mám viac menej istotu, že tie dohody platia. Ale ono na to príde všetko postupne, lebo však niektoré veci sa vyjavujú, niektoré veci sa zjavia. Ako hovorím, karma je zdarma, takže ani niekedy netreba takto, že netreba sa snažiť o odplatu, o pomstu a o také veci, ako naozaj hovorím, karma je zdarma, však vidíme to aj inde. A nechcem byť zlomyselný, ani krutý, ani cynický, ale pozrime sa, trošku zabrdnem inde, pozrime sa, čo sa dnes deje, tie zrazu náhle úmrtia, tieto náhle ochorenia, aj neurologické, aj ochrnutia. A nie je to tak dávno, čo nám niektorí z týchto ľudí hovorili, že sme dezoláti a nezodpovední a nechceme sa chrániť, lebo sa nedáme očkovať. Však ale oni sa nemajú z očkovania, to tie jasné, dúfam. Pozri, pokiaľ im to pomôže, tak nemajú. No, vidíš to. No. A je to. Ale. A ako si dopadol v Prahe? V Prahe som dopadol veľmi dobre. Čo to znamená? Ale teda... Povedz poslucháčom, prečo si tam vôbec bol. Pripomeňme si to. No, toto je základná otázka. Práve som sa chcel opýtať, prečo sa ma pýtaš, ako som dopadol, keď ľudia nevedia, na čo som bol. Pardon. Ja som v istom okamihu dostal taký nápad vytvoriť Strednej Európe, pokúsiť sa vytvoriť alianciu za zrušenie Green Dealu, deklaratívnu platformu politických strán, ktoré idú do volieb do Európskeho parlamentu, ktoré keď sa prihlásia k tejto, k tomu memorandu, ktoré som napísal, tak v podstate tým vyjadria svoj zámer, že v prípade, ak sa dostanú do Európskeho parlamentu, buď vytvoria frakciu, alebo teda v rámci svojich frakcií sa budú snažiť o zrušenie Green Deal. No, takže toto sa stretlo až som neočakával taký ohlas. My sme tam rokovali, to bolo prvá časť, lebo musím sa vrátiť, ja som naozaj nečakal taký záujem, takže budeme v rokovaniach pokračovať. My sme teraz rokovali zo strany, ako takto, jak sme išli, hej, po ceste, tak sme sa zastavili na Morave, tam bola strana Moravané, a sme pokračovali, potom sme sa stretli s SPD v Českom parlamente. Následne sme sa stretli so stranou, no ja teraz budem hovoriť skratky, neviem, je to hamba možno, ale neviem presne, čo tie skratky znamenajú. So stranou Ladislava Štepána, to je čiže taký veľmi známy český energetik, to je strana, ktorá sa volá Jasan, ale nie je to drevo, ani nič také, je to skratka. Potom sme
rokovali s nejakými koalíciami. To bola 5 koalícia, stačilo. Tam tiež bol teda veľký záujem o to pridať k tomu memorandu. Potom tam bola Aliancia národných síl. Tam ešte musíme tie rokovania dotiahnuť. Ešte sme nestihli osloviť teda ani rokovať so stranou PRO. Takže to, čo máme rozrobené, som vlastne povedal vlastne zo všetky tie strany, o ktorých som hovoril, prejavili záujem a verbálne deklarovali, že tak chcú teda tomu memorandu a k tej deklarácii a tej aliancii, to nazvíme tak, že sa chcú k tomu pripojiť. Minimálne už to bývalé Československo by sme mali týmto spôsobom podchytené. Samozrejme, budeme oslovovať aj strany na Slovensku, ale uvidíme teda samozrejme, kto sa pridá, kto sa nepridá, ale zatiaľ je to v takomto štádiu, hovorím, veci sú až keď sú, ale zatiaľ to v štádiu, ktoré je optimistické. No a na Slovensku je nejaký záujem na túto iniciatívu, alebo o túto iniciatívu? Ja som predbežne hovoril s jednou stranou, ktorá ide do volieb, zatiaľ ju nebudem menovať, lebo budú to také diskrétne rokovania, tak určite sa to svete dozvedia, keď sa prihlásia k tomu, ale minimálne s tou stranou, s ktorou som rokoval, to bol v nedelu, hej, je záujem. Je. Budem hádať progresívne Slovensko. Joj, Adrian, aj ty máš dobre vyvinutý šiestý zmysel, podobne jak ja. Hej, vod šutka taká ja. Šutka, ty to musíš tak brať, že no. my ich naozaj akože máme radi, lebo to, vieš, obohacuje to naše relácie oni. Takže pre nás sú no, je dobre, že sú. Hej. Vieš, je o čom. Je o čom. Dobre, uvidíme, ako to dopadne, ale za akým programom... Dá, takto sa ťa opínalo. Vrabce čvirikali, že ťa nejaká existujúca strana lákala na kandidátku do eurovolieb, že či to môže použiť alebo vyvrátiť. Lákala, hej, s Republikou som rokoval, áno, ale tak nedohodli sme sa, však dôvod je snáď jasný. Takže, ale ako nebolo to konfrontačné, ani sme sa nerozišli zlom, ja som s pánom Hudikom aj hovoril, ako nebolo to nič, akože sme na nože, vôbec ne, však tie moje dôvody boli objektívne, jeho požiadavka bola legitímna takisto. Takže v podstate v pohode, dobrom sme sa rozišli. Nebudeme na seba útočiť, sme sa dohodli, keďže tak hodnotovo aj tie ciele, ktoré máme, aj vrátanie napríklad Green Dealu, ale aj ostatných vecí ako LGBT, kultúrny marxizmus, tieto absolútne nezmyselné hlúposti, ktoré sa valia z Európy, lebo to sa netýka len samozrejme Green Dealu, ale týka sa to aj tých kultúrnych otázok, aj tých hodnotových otázok. Tak tam máme úplne spoločné postoje, takže áno, logické by bolo, keby sme išli spolu, no len situácia sa vyvinula tak, ako sa vyvinula a už sa to nezmení skrátka do voľby. Takže teda tá tvoja strana ide do európskych volieb a teraz... A budeš na prvom mieste? Na kandidátke? No tak logicky asi budem na prvom mieste, hej, lebo... Logicky. Logicky preto, že pravdepodobne spolu s Jurom Stupňakom sme asi najznámejší tej kandidátky. Takže preto, hej, ako... Teraz takto, ja sa tu teraz nebudem brať na skromného, že však ja mne sa ani nechce, ani nič, ja to veľmi neznášam, keď sa politici a ľudia, ktorí sa uchádzajú verejnú podporu, tvária, že však ja vlastne ani nechcem, ale to je hlúposť, ako ja sa dlho rozhodoval, mne sa do politiky nechcelo, ale som sa rozhodol. No a keď som sa rozhodol, tak jednoducho to idem robiť a keďže som ten projekt celý, však vy ste priebežne vedeli o tom, aká bola situácia, aké boli komplikácie, ťažkosti. Keď som ten projekt celý v podstate 2 roky nejakým spôsobom konštruoval, za pochodu menil, no tak preto
povedal logicky, že budem na prvom mieste. Dobre, s jakým programom teda? Čo budeš ponúkať? Čo bude ponúkať tvoja strana ty teda do tých eurovolieb? Prečo by si mali vybrať teba ľudia? A nie napríklad takého hojsíka. Vrátim sa k tomu Green Dealu v tejto otázke, lebo toto budem ja komunikovať. Je to aj v tom memorande, ktoré bude čoskoro zverejnené. Jednoducho Green Deal je konstrukt ideologický. Není to nič, čo je založené na nejakých vedeckých poznatkoch. Ja poviem len príklad, Mina, ja som sa napríklad informoval aj u teda energetikov, nie u politikov, ale u energetikov, či sú nejaké dopadové štúdie na Green Deal, na jednotlivé segmenty Green Dealu. Neexistuje žiadna. Jednoducho, pobláznené európske krajiny, hlavne teda politici a aktivisti, si povedali, že toto je dobrá cesta a ideme takto. A ja poviem jeden z príkladov. Prečo som sa pýtal na dopadové štúdie a vôbec na štúdie ohľadne Green Dealu. Ja pozitívne viem, že čo sa týka napríklad obnoviteľných energetických zdrojov a ich potenciálu, Green Deal je to, a v tých cieľoch, hej, je to obrovsky nadhodnotené. Ja neviem, s akými zemepisnými šírkami tí aktivisti rátali, ale čo sa napríklad Srednej Európy týka, tam je obrovsky nadhodnotená kapacita, ktorú vieme získať z priameho slnečného svitu. Takisto kapacita, ktorú vieme premeniť na energiu z veternej energie. A oni si to niekde cúcali z prsta, doslova z prsta, lebo to sú nedosiahnuteľné hodnoty. Ale to boli vedci, áno. Áno. Takí istí vedci, akí nás presvedčovali o tom, že očkovanie nám zachráni život nám aj našim blízkym. Hej. Takže my si zase nenamýšľame tu na, že keď je niekto vedec, že je lucidný, príčetný a že to, čo tvrdí, je pravda. Medzinárodný klimatický panel, ktorý by mal byť autoritou v tomto, tam je zamestnaný jeho celkového počtu je 80% úradníkov a tých zvyšných 20% sú odborníci, ktorých ale nominujú vlády, ktoré podpísali všelijaké tie parížske dohody a podobné nezmysly. A snáď si nemyslí, že takto nominovaný odborník bude niečo namietať voči týmto šialeným ekofašistickým návrhom. Tak samozrejme, že on je tam na to, aby to potvrdoval. Ako príklad poviem tú povestnú hokejku, bol to graf, ktorý, to je 10 rokov možno dozadu, ktorý zverejnili, ktorý akože ukazoval produkciu CO2 a skleníkových plynov, jak to vystrelilo na priemyselnej revolúcie, no len potom sa zistilo, aj to vyšlo teda na svetlo Božie, na verejnosť, sa zistilo, že to bolo zmanipulované. Že ten graf vôbec nemá podobu hokejky, hej, že ide postupne klesá narasto vystrelí, ale že ten priebeh tej krivky je úplne iný a nie tak dramatický. Takže takto sa to veselo manipuluje a to je, vieš, ako keď si vy dvaja ustanovíte komisiu, že či je Infovojna objektívne médium alebo neobjektívne médium. No, to je to isté, keď si rozdávajú medzi sebou ceny novinárske. No, presne. No. Takže tam treba vniesť ako naozaj aj nejaké kritické názory, lebo samotný Green Deal nás spoľahlivo zabije. To som sa zhodol v Čechách aj s tými energetikmi, aj s našimi slovenskými energetikmi, že sa zhodli. Ono sa takto, Green Deal ako taký sa bežnému občanovi zdá byť veľmi vzdialená vec. Hej. No len ľudia sú neni informovaní, a oni nevedia, že už roku 2027, keď príde zákaz, kúriť fosílnymi palivami, čo to bude znamenať, lebo aj drevo je vlastne fosílne palivo, nie je to obnositeľný zdroj. Hodíte stromy raz, hej. Takže, ako, tak bude zákaz kúrenia plynom napríklad, hej. A čo to spraví zo Slovenska? Čo to spraví s Kysucami, s Oravou, kde sa v podstate kúpi 9, možno 10 mesiacov v roku. A teraz si zober, že bude niečo, čo sa volá uhlíková daň.
pokiaľ tie domy nebudú uhlíkovo neutrálne, no tak budú zdanené. A teraz ako to obyvateľstvo na Slovensku, občania Slovenska, už dnes naozaj sme na hranici chudoby, veľa nich je na hranici chudoby. Nehovorím o tom, že niektorí sú pod hranicou energetickej chudoby. A ďalšia daň bude navalená len za to, že on, ja neviem, býva v 200-ročnom dome, ktorý sa dedí z generácie na generáciu, a zrazu v 21. storočí zistí v tretej dekáde, že ja mám vlastne nevyhovujúci dom. A teraz niečo s tým treba urobiť. No čo s tým urobí? Čo s tým ti dôchodcovia urobia? Neurobia tým nič. A zrazu im začnú pokutovať, lebo tá uhlíková daň nie je nič iné ako pokuta, za to, že majú nevyhovujúci dom, ktorý doteraz bol vyhovujúci. Len kvôli nejakým šialencu, ktorí si zmysleli, že CO2 zrovna je ten plyn, ktorý spôsobuje oteplovanie, čo je blúd. Ja už som to hovoril v jednej relácii, nechcem sa teda opakovať. Keď som bol, hej. To je obyčajný blúd. No, takže, a to hovorím len o domácnostiach. Teraz zoberme si, čo to spraví cenami pohonných hmôt. Však tam to hrozí, že to pôjde na literov euro hore. No ale pohonné hmoty nejsú len to, že ja idem teraz do Bratislavy a musím tankovať. Pohonné hmoty sú o prevoze tovarov. Komodít tovarov. Sa zásobujú reťazce, jednotujem. Čo to spraví v konečnom dôsledku, to bude musieť potrebiteľ zaplatiť. Teraz, čo tí dopravcovia? Samozrejme, budú strácať zákazky, budú krachovať tí dopravcovia. To je reťazenie problémov, ktoré okrem iného, že zopár tých dopravcov skrachuje, nakoniec tie problémy, ako bič kvietka na konci, aj tie problémy sa prejavia na konci tým, že všetky tie komodity, respektive služby, tovary a tak ďalej budú drahšie a vlastne sa stanú nedostupnými. Toto je, a to len hovorím o pár segmentov Green Dealu. A mohli by sme takto pokračovať. A v tom memorande ja tam navrhujem tie peniaze, ktoré sa majú do tohto nezmyslu totálneho vraziť, ktorý zabije Európu, treba dať na adaptačné opatrenia, alebo aspoň čas z nich, lebo ak sa tá klíma reálne mení, a ona sa mení, len určite rozhodne nie kvôli CO2, čo je opakujem plus, tak treba to dať na adaptačné opatrenia. A tam už sa vieme zmysluplne baviť. No, ak tu bude naozaj teplejšie, budú horúce leta, no tak treba niečo robiť, ja neviem, s DSS-kami, treba niečo robiť s nemocnicami, lebo ide o to, aby, a to hovorím len tie najprimitívnejšie príklady, aby to ľudia pochopili, aby, čo ja viem, tí pacienti tam neumierali od tepla, hej, alebo nedostávali infarkty. Teraz máme nových škodcov, pokiaľ sme zmenili klíma v týchto zemepisných šírkach, že to bude teplejšie, tak nám z juhu bude postupovať nielen živočistú rastlinstvo, ktoré u nás typické doteraz nebolo, no ale bude to vrátanie škodcov. Preto sa bavíme aj o chorobách humánnych pre homo sapiens. To je výzva pre zdravotníctvo, výzva pre školstvo. Nemôžu, keď budú v júnej 39 teploty, predstavte, deti nemôžu sedieť v tých vyhriatých školách, ktoré veľakrát boli postavené ešte za socializmu počas iných klimatických podmienok. Tak aj toto bude treba. Tam je strašne veľa toho. Opakujem, ja len hovorím veci, ktoré si človek vie predstaviť okamžite, aby ľudia pochopili, že o čom ten Green Deal vlastne všetko je. Vieš, ale čo je problém, že my vlastne, ako dobre však jasne, otepluje sa, ja s tým nemám problém, hej, a sneh nemusím, ale samozrejme, že to prinesie problémy, lenže my všetci, vieš, ty máš zlomenú ruku, hej, ľavú, a natiera si masťou pravé ucho, hej, že keď to naozaj bude problém, lebo my sme presvedčení, no my, ja nie, ale niektorí sú presvedčení, že keď začneš jazdiť na elektrickej kolobežke, tak sa ochladí. Rozumieš? A keď prídu naozaj skutočné problémy, čo sa týka teploty, či už poľnohospodárstva, alebo napríklad aj v takých nemocniciach,
tak nemáš na to riešenie? Lebo všetci, tak čo? Všetci sme na kolobežke a stále je teplo. Vieš, že proste nechystáme sa na tú zmenu. Veď boli časy, keď tam, ja neviem, v Anglicku melóny pestovali pre Boha živého a to nebolo tak dávno, pred pár 100 rokmi. Áno, to bolo počas stredovekého optima, hej, pri Londýne. Vieš, tak ako, veď ako, dobre však, ono sa to mení, treba sa prispôsobiť, no a, ale keď my sme, tá, niektorí ľudia sú presvedčení, že elektrická kolobežka ti to všetko zmení, no tak fajn, no, hej. Ale sú tu reálne problémy, ktorým budem musieť čeliť. Hej? Skôr či neskôr. Toto je Noro, to čo som povedal, že toto sú tie adaptačné opatrenia. Na to ano. Tiež treba ale dopadové štúdie. Čo to narobí? To zvýšenie teploty. Aj keď za pol stupňa, ono, tá priemerná teplota, keď sa o pol stupňa zvýši, že to není veľa, to je strašne veľa. Nehovorím už o jeden stupeň, lebo to sa bavíme o priemernej dlhodobej teplote. To je veľmi veľa, to je fakt. To sú horúce leta, to sú, ja neviem, teploty do 40 stupňov a tak ďalej. Takže tu na nemáme dopadové štúdie, žiadne, čo to vlastne urobí. A bez toho ja neviem, ako sa chceme pohnúť, lebo poď niečo robiť a vlastne ty nemáš ani víziu toho, ani hmlisto vykreslenú víziu toho, čo vlastne treba urobiť. No ja viem, že prídu noví škodcovia, polnohospodárstvo, že bude treba nové pesticídy možno, alebo nové insekticídy, hej? Ale ja neviem presne, aké, kde s tým treba, ako, čím sa to bije potom, a tak ďalej, hej? My to nevieme. My len to tušíme. Ale ideme tu bojovať s kravinou. Ideme miliardy eur vyhodiť von, doslova von okna, len na to, aby sme za miliardy eur urobili z Európy skanze. Áno, pozri sa, ideme do prestávky len pre požitie, pre týchto, aj pre našich poslucháčov. Ak hlupáci si volia hlupých lídrov, aj tak aj dopadnú. Proste takáto je realita a môže sa ti to nepáčiť a môže, ja neviem čo, môžeš na mňa nadávať a kidať na mňa. Stále to nič nemení na tom, aj, že hlupí ľudia si volia ešte hlupejších zástupcov. Taká to je realita. A ako Janko, z toho von? No, začať rozmýšľať. No. Janko, zavoláme ti po prestávke. Budeme volať. Okay. Áno, teším sa. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň. Dobrý deň, prejme ja každému. Hej, aj Janovi Brankovi, ktorý je na linke. Haló, počujeme sa. Haló. Haló. Už sme vo vysielaní. Dobre, Janko, teraz čisto teoreticky. Kandidátka teda sa zostaví, vypoješ do volieb. Do toho EU parlamentu sa nepodarí dostať. Ako ďalej s tou tvojou stranou? No pozri, uvidíme, lebo tá strana však teraz je čerstvá. Do volieb sú 3 mesiace, tak tam vieš, je problém, že my sa do mainstreamu moc nedostaneme. Teda ja vôbec, ako zatiaľ podľa mojich skúseností za posledné vyše troch rokov, budeme sa snažiť to propagovať, kde sa dá, ako sa dá. Problém je samozrejme, že my nemáme nejak peniaze, hej, lebo stále ten problém sa opakuje, ja skrátka niektoré podmienky nepríjmem od prípadných darcov. Takže... Schválne, anonymne, lebo nás to zaujíma aj ľudí tiež. Taký darca, aké má on podmienky? Darca má podmienky rôzne. Hlavne sú to personálne podmienky a podmienky schvaľovania využitia finančných prostriedkov a podmienky aj... Takto menej, ak by si niekto myslel, že darcovia majú hlavne podmienky na komunikovanie tém, ktoré prospeli Slovensku a ktoré sú pre Slovensko, no tak je krúto omyle. Darcovia takéto podmienky nemajú. Darcovia majú hlavne podmienky dať si svojich ľudí a samozrejme, dobre, tak keď niekto dá peniaze, asi chce vedieť, čo sa s nimi deje. To je, ako, dajme tomu v poriadku. No a potom sú tam, je tam presadzovanie nejakých záujmov, hej. A po prostredníctvom teda tých personálnych, plus niektorí darcovia si myslia, že z toho sa potom dá urobiť nejaká v
podstate ako aj show na prezentáciu niekoho. Skrátka takto veci, ktoré ja, keď už má 65 rokov, s úsmevom a s ľahkým srdcom odmietnem, lebo ako sa hovorí, mne z toho naozaj žili netrhá. A teraz nemyslím z toho, či sa dostaneme do Európskeho parlamentu, ale ja už som počas svojho života toľko takýchto nezmyslov odmietol, keď sa pokúšali mi zaplatiť za nejaké, aby som robil nejaké nekalosti, že nemám s tým problém, jednoducho poviem nie a rozlúčime sa. Takže ja netvrdím, že sa nenajdu darcovia, ktorí takúto podmienku nemajú a nejak nám nepomôžu. Mám už také prísľuby. Väčšinou je to ale vo forme, ja neviem, že nás poskytnú plochu na reklamu a tak, za čo veľmi pekne ďakujem samozrejme, ako dopredu, za také nejaké, by som povedal, veľmi výhodné ceny, teda, hej. No, ale... No počkaj, ale ja som to teraz pochopil, že darcovia, teda tí, čo finančne podporujú nejaké politické strany, z toho chcú získať nejaké politické výhody. Tak prečo nejde darca do politiky, on sám? To sú rozhodne výnimky, o čom hovoríme, a verím tomu, že v ostatných politických stranách je to pekne v poriadku. Janko, ešte ani 12 dní a už máš 3 promile. Jasne. V ostatných politických stranách to je, tam je to v poriadku. Len čo tebe chcú pomôcť. Ja mám tú smolu. Ten šiestý zmysel, to čo sa na úvod relácie bavili, že vyhľadávam v tej záplave poctivých darcov. Ja vždy natrafím na takého, ktorý má nekalé úmysly, ale je mi to smutno z toho, lebo keď som presvedčený, nehovorím, že viem, ale ja som presvedčený, že v iných politických stranách je toto absolútne v poriadku, tak si myslím, prečo ja mám také nešťastie, že nenatrafím na takých, čo majú iné politické strany. Nezištných, ktorým ide o krajinu, ktorým ide o to, aby si... Ale prestan sa smiať, prosím. Tak, povedzme, smeráci majú takýchto darcov a PSK má, no všetci, no, čo podporujú PSK, sú takí poctiví. No. Nezištní pre Slovensko, všetko pre Slovensko. Hej. Ale takto, pokiaľ sa nájde darca taký, ktorý je bežný v tých iných politických stranách, pokojne nech sa prihlási, ktorému naozaj ide o Slovensko, občanov, aby sme tu skanze naozaj nemali, aby sme nepadli do energetickej chudoby a tým pádom do chudoby všeobecne a tak ďalej. Veľmi rád sa s ním stretnem, potraseme si ruku a budeme sa baviť o tom, čo Slovensku prospeje a čo Slovensko potrebuje. Takže keď máš peniaze, tak si vieš kúpiť aj stranu. Zahni ze v Praze. Ale toto urobíte. No neurobím, ani za milión eur to neurobím, lebo... Dobre, keď som mám milión eur, fajn, rozdám deťom, hej. Ale tak ja som začínal s nulou, tak aj moje deti, nič sa im nestane, keď začnú s nulou, alebo teda však ja im pomôžem, čo sa dá, samozrejme, hej. Takže ja nemám ako túto ambíciu. A ja to vždy budem hovoriť, to už ako mám z toho takú mantru, ale ja každému na to poviem, a ver mi, či never, každému na to poviem, jedného konia som teda musel dať ústup, lebo si zlomil nohu, ale ešte mi ostali dva kone, na ktorých som rok nesedel. Ja mám čo robiť. Sa pýtaš, keď sa nedostanem do Európskeho parlamentu, ako ešte to je, ja ti poviem, to sa pýtal Noro.
toto není len o tom, že snažiť sa niečo zmeniť, lebo Slovensko je malá krajina s 5,5 miliónov obyvateľov, my tam máme 15 poslancov. Toto sú aj iné veci, také, toto sú, vieš, politika aj história je o symboloch. My sa vlastne to, čo, na čo sa v histórii odvolávame, sú väčšinou symboly, niekedy to ani pravda není. A symboly zohrávajú obrovskú úlohu v našom živote, aj v politickom živote, aj v živote národov. A to, ja to robím aj kvôli takzvanému, ja to nazývam, historickému zápisu. Že sme sa pokúsili. Hej. Nikto mi nebude môcť vyhodiť na oči, keď sa to tu naozaj nejakým spôsobom pokazí a budeme tu mať tie uhlíkové dane a tak ďalej a tak ďalej. Bude mať úplne čisté svedomie, že som sa pokúsil urobiť niečo, aby to tak nebolo. A keďže mám 4 deti, no tak samozrejme umerem skôr ako oni, no tak už si deti môžu si povedať, tak náš otec bol, aký bol zúrivý niekedy, blablabla. Ale aby sa nehambili za mňa. To je pre mňa veľmi dôležité. A toto mi stačí, ako ak si ľudia povedia, že dobre, veríme mu, alebo čo, tak nech nás volia, ja budem hrozne, hrozne rád. Ale ani peniaze, ani vidina Bruselu alebo Štrasburgu, ani nič ma neovplyvní do tej miery, aby som jednoducho konal proti svojmu presvedčeniu. Lebo ja to nerobím kvôli peniazom. Ja to fakt robím kvôli tomu, že si myslím, že ten Green Deal a tá kultúrno-marxistická agenda je pre Európu smrť a tým pádom aj pre Slovensko. To je celé. Robil si aj prieskum taký súkromný, že ako by mala podporu tvoja kandidatúra? No takto, ja som si robil, vieš, pred parlamentnými voľbami, keďže ale sme to teda nakoniec sa tam nedostali, lebo došli tam tie rokovania zo SNS, ktoré nakoniec boli neúspešné, no a to nás zobralo taký podiel času, že už potom to fyzicky nebolo možné stihnúť. Takže ten prieskum pred parlamentnými voľbami sa celkom nedá porovnávať, jednak je to už pomaly rok dozadu, ale vtedy tá podpora nevyzerala zle. Hej. Musel by som si ten prieskum otvoriť, ale no a teraz, keď budem z Bucha hovoriť výsledky, bude to vyzerať ako chvástanie, ale ako pri znalosti tej strany, tam tá strana bola vtedy, ale podotýkam vtedy, hej, bola niekde pri hranici 5%, 4,1, neviem. A akože nevyzeralo to zle, len tak tá situácia sa zmenila odtedy, hej. Jednak opadol ten strach z toho nástupu progresivizmu a pribudli nám, tá situácia vnútropolitická je zmenená. No. Takže nedá sa ten prieskum prenášať na dnešné podmienky. Lebo to, opakujem, bolo pred parlamentnými voľbami, ktoré sme nevedeli, ako dopadnú, a naozaj hrozilo, že progresívci uchopia moc. Čo si neviem ani predstaviť, že by sa tak naozaj stalo. No to by bolo niečo katastrofálne. Ja keď vidím tie ich nezrelé vyhlásenia, to sa nevedel, som také slušné slovo nájsť, ako aj to, jak si oni myslia, keď sa bavíme o Green Deale, že my môžeme fungovať na obnoviteľných zdrojoch energie. Tí ľudia ani nevedia, o čom hovoria. Počúvaj, a čo keby sme urobili tak, že spravíme nejaké veľké trafostanice a oni budú dostávať domov z veterných elektrárne a neviem, z oného, z fotovoltaiky a my z jadrovej. Že každý, tak on nech fičí na tom, vieš. No keby sa to dalo, ja by som bol za, no, len toto by sa musel z energetiky baviť. Tak alebo ich nasťahovať do jednej časti Petržalky a tam to urobiť, vieš. A keď nefúka a nesvieti, no môj zlatý, tak máš smolu, no. Tak. Vieš, oni, ja mám obavu, Noro, že oni majú predstavu, že elektromobily, že čo spravíme nabíjacie stanice, že tam stačí priniesť predlžovačku, ak máš doma k televízoru, a že tam dáme ten prúd a že to bude fungovať. Oni im nehovorí nič, ja neviem, o mozakom, im nehovorí nič cena
napríklad už len tých vodičov, tej medi. Ale ne, ja to ani všetko neviem povedať. To je tak obrovský komplex problémov, na ktoré tu narážame. Už len ten nepravidelný odber, si predstav teraz, že dobre, máme 30% autoparku, vrátane osobných teraz myslím, hej, že máme elektromobily. A teraz zober, že z tých 30% má 80% obyvateľstvo, ktorých masívna väčšina chodí do roboty a fungujú tým štýlom, že zhruba o rovnakom čase prídu domov a začali by zhruba o rovnakom čase nabíjať tie svoje elektromobily. A je blackout okamžite. No, skrátka, tá sieť by neznesla tie nápory. No tak by sa museli dávať časenky. To znamená, že jednotlivé tie trafostanice alebo ja neviem čo, jednoduché by ich púšťali tak, jak v Severnej Koreji púšťajú elektrinu, ja neviem, od 16. do 18. alebo do 20. No tak by ich púšťali elektrinu na nabíjanie, hej. Ako, tí ľudia nemajú predstavu, o čom hovoria, vôbec. Absolutne. My nemáme infraštruktúru a my ani není v našich silách, a to máme takto, pozor, to máme jednu z najkvalitnejších infraštruktúr v Európe, a spolu s Českou republikou, ktorá bola vybudovaná ešte za socializmu a ona už vtedy bola naddimenzovaná. Prevažná časť západoeurópskych krajín nemá takúto infraštruktúru ako my, naddimenzovanú, takže tam by to spôsobovalo ešte väčšie problémy. Už to spôsobuje. Ale Utrecht už to dáva časenky, no? Jasne, v Holandsku. Lenže nás by ani tá naddimenzovanosť nezachránila. Samozrejme, tým, že sme mali naddimenzovanú tú prenosovú sieť, tak by sme mali menšie problémy určite, ale takisto hľadom na prepojenie tých energetických sústav v Európe, tie blackouty jednoducho by sa nás dotkli tak či tak. A to som povedal len elektrinu. Teraz si zober, jak sú stávané mosty. Mosty sú stávané na istú záťaž. Ja neviem, čo by povedal statik, keď nadzemné garáže, takisto. Čo by povedal statik, keď miesto spaľovacích motorov, tam budú trčať auta s elektromotormi, ale tie auta sú, ja neviem, o tretinu ťažšie. A čo teraz? Teraz my nemáme len mosty cez rieku Dunaj, ktoré by snáď tú záťaž vydržali, ja neviem, ja nie som statik. Ale my máme plno dedinských mostov, ktoré sú tak robené, že len. Kde máš doslova značku, že môže prejsť len jedno auto a keď prejde, môže ísť za ním druhé auto. Čo to narobí s tými mostami? Teraz čo to narobí s cestami? Lebo vieme veľmi dobre, že tá kvalita tej vrchnej vrstvy vozoviek sa priamo odvíja od záťaže. Čak prečo platia kamióny vyššiu cestnú daň? Hej? A čo to urobí teraz s kvalitou ciest a s údržbou ciest, keď budú tu jazdiť nie 1,5-tonové, ale 2,2-tonové auta osobné? No, toto všetko sú veci, ak sa pýtaš, ja neviem, a to sú všetko veci, o ktorých som ja hovoril na začiatku. Absolútne neexistujú žiadne dopadové štúdie na toto. Ja som sa pýtal na tie mosty. No nevie nikto. Nikto mi nevie odpovedať. Nikto. Ani energetici. Nikto mi nevie odpovedať, že či áno, či nie. No niekto ti povie, že tak možno by to nebolo také, lebo a nie sú až tak ťažké tie elektromobily. Pričom samozrejme sú o mnoho ťažšie ako sa. A niekto ti povie, že áno, boli to obrovský problém. Takže ja tiež nemám, ja len takto ako hádam z brucha a snažím sa dedukovať. Lebo my nemáme žiadne, ale absolútne žiadne relevantné údaje podložené na prepočtoch, na výpočte statiky. Lebo jak som povedal, neviem koľko percent mostov na Slovensku je napríklad v havarijnom stave, ale že ich je veľa, to vieme. A toto všetko má priamy vplyv na to. Ľudia si neuvedomujú dopady týchto vecí. Teraz sa nebavím o sleničkách, aj normálne obyčajní ľudia. Viete, lebo svrbí vás dlaň, tak nie je najlepší spôsob zbaviť sa tohto nepríjemného pocitu, že zoberieš do ruky nejakú motorovú pílu a odpíliš si ruku pri zápisti. Potom ťa už nebude svrbieť. Hej. Toto je to, že vieš, že oni idú, niečo tlačia, hej, a ty... O ľuďoch ani nehovorí, ľudia sú hlúpi. Nie sú schopní dôsledky domyslieť. Lebo najväčší problém je samozrejme oteplovanie a elektromobilita to vyrieši. Hej. No. To určite. Noro, ja som to už v minulej relácii povedal. Oni takto hypoteticky zoberme
ako nevedecký príklad, že CO2 spôsobuje oteplovanie. Hej. A aj keby to teda spôsobovalo, aj keby sme okamžite ostali uhlíkovo neutrálni, tá odozva od planety príde za 20-30 rokov. Takže tu na je akutne potrebné a z toho, čo som povedal, aj okamžite každému jasné, že my tie adaptačné opatrenia musíme robiť. Ja nevidím, že by sa robili. Ja neviem, či sú fakt nejaké, či sú ako aspoň nejaké predstavy aj na úrade vlády, či niečo je také, či to má Saska, ja ale, neviem. Ale jasne, nepočul si, ja som už niekoľkokrát počul Roberta Fica, jak rozpráva o tom, že ideme vyrábať tieto baterky, alebo čo, alebo elektroauto. No ja som zrozený, keď on to s radosťou oznamoval, tak dobre, ja chápem ho ako premiéra, že sú to pracovné miesta, ja tomu rozumiem. No, tak dobre. Kto to bude sanovať, keď to padne na papulu? Kto to bude sanovať? Zase ostatní ľudia, ktorí nerobili v tých priemyselných parkoch, že? Zase nejaká čašníčka, zase nejaká predavačka a takíto ľudia, nejaký sústružník, títo budú sanovať tieto veci. Hej. Možno, nie, Fico to nezaplatí zo svojich, že? Možno by nebolo zle aj pozerať sa na správanie sa tých veľkých automobiliek pri takýchto plánoch. Však ale pozri sa, posledná doba, hej. Dneska Adrian čítal Toyota, Mercedes, General Motors, Ford, hej. A ešte niekto nejdu naskočiť na to, však vidia, že by skončili, rozumieš? Zatiahli ručnú a musia robiť niečo iné, to je, že nejaká von der Leyenová alebo ja neviem kto si zmyslí alebo Fico, že aj teraz to bude najlepšie, to tak nefunguje. Rozumieš? Veď nie sme totalita, toto nie je socializmus, že ty povieš ľuďom, že tuto takéto dreváky budete všetci nosiť a koniec, bodka. Tak keď ľudia to nechcú, tak to nechcú, sa môžeš na hlavu postaviť, debil. Pokiaľ tu ostanú nejaké zvyšky kapitalizmu, no jasne. Tak samozrejme, že je to ten trh, ale ten trh to, rozumieš, ako náhle ty začneš diktovať tomu trhu, no tak sme naspäť v totalite. Tak potom nie sme kapitalisti, tak povedzte, nie sme demokracia, nie sme právny štát a nie sme kapitalistický štát. Fajn, tak to ale povedz nahlas. Ale netvrď mi niečo, čo vidím, že proste je presný opak. Kápeš? No, ja som presne chcel spomenúť tie veľké automobilky, že možno by sa i niektorí predstavitelia vlády majú poradcov preca, nemusia oni všetko to sledovať, ale mali riadiť aj týmito vyhláseniami. Presne, jak si povedal, Ford zrušil výrobu elektroaut. A hlavne najväčšia automobilka na svete, Toyota, sa tým ani vážne nezaoberá. No, generálny riaditeľ Toyota jasne povedal, že my ideme svojou cestou a spalovacie motory budeme vyrábať a vyvíjať ďalej. A však to opakujem, je najväčšia automobilka na svete. Však si a keď zober, už toto nestačí, tak už potom tomu fakt nerozumiem. Však si zober ten Ford, tí nešťastní kreténi tam, urobili takú elektrickú krabicu, rozumieš, taký kávovar na štyroch kolesách, nazvali to Mustang a mysleli si, že to budú všetci kupovať. Však ľudia milujú Mustangy. Hej. Ako rozumieš? A teraz nevedia sa ich zbaviť. A keď máš rok starého Mustanga, elektrického, ktorý s Mustangom nemá nič spoločné, len ten názov. Hej. Polovičné ceny, nevedia sa toho zbaviť. Kreténi. Rozumieš? A teraz však si zoberte, že tu nejde o to, ale teraz si zoberte, lebo nebáme sa o peniazoch, lebo koho zaujíma peniazoch? Nás zaujíma planéta. Iba to najlepšie. No mňa určite. A teraz mi povedz, hej, to všetko, čo sa muselo vydolovať, rozumieš? Toľko detí, koľko tam muselo makať na týchto veciach. Hej, všetok bordel, čo sa urobil, aby sa vyrobili tieto krabice na štyroch kolesách, to planéte nevadí? Ktorí a je to keby to bolo aspoň nevadí, používané, lebo a ľudia to nepoužívajú, takže to bolo vyrobené zbytočne a zbytočne sa urobila environmentálna záťaž. Nevadím to, lebo oni nevedia, Noro, uvedom si, že to sú hlupáci, oni nevedia o tom, že veterné elektrárne vydajú aj niečo, čo sú ako infrazvuky, že jednak to metie potom migráciu vtákov, niektoré vtáky dokonca sú dezorientované, narážajú do tých vrtul. Ja poviem, a už úplne taký
primitívny príklad zase, aby to každý pochopil. Ideš autom okolo, mrzne, hej, námraza je, ako x krát zime staneš mrznúce mrholenie. Tie elektrárne nemajú tie listy vyhrievané. Tam sa ten ľad začne ukladať, tam sú vysoké otačky, ak je tá vrtula pustená a už sa stáva, toto hovorím z praxe, čo sa už stalo, ten ľad z tej vrtule odletel do osobného auta, ktoré išlo, neviem, 50 metrov odtiaľ alebo 100 metrov. A to je taký, dobre, to si povieš, to je taký výnimočný príklad, ale je to príklad toho, jak to je celé nedomyslené. Teraz zistili vo Švédsku, že elektrárne, alebo vo Fínsku, že tie elektrárne vydávajú teda zvuky, ktoré človek uchom nepočuje, ktoré ale dezorientujú stáda sobov, ktoré tam migrovali, tie soby začali vo veľkých okľukách tie polia s tými elektrárňami obchádzať, no ale keďže sa im predlžila tá migračná trasa, v úvodzovkách nedošli včas do cieľa a hynuli. A to takisto nehovorím o dravcoch, ktoré sú chránené v celej Európe. A takisto pod vplyvom týchto, a to hovorím len o veterných elektrárniach, a to takisto pod vplyvom týchto elektrární, takisto sú dezorientované a naražajú do tvrdu napríklad. A ja neviem, ako, toto sú tie, hovorím, to sú tie dopady, tak kde je tu ekológia, kde je tu ochrana, keď kvôli veternému parku vo Fínsku vypilia milión stromov a my ideme znižovať CO2. Oni im nehovorí nič fotosyntéza tým ľuďom. Oni začnú likvidovať najefektívnejšieho konzumenta CO2. Kvôli debilným vrtulám, ktoré narobia viac škody, jak osov. A ktoré sú nerecyklovateľné. No to už je ďalšia vec, hej. Že to sú obrovské stavby, to tam potrebuje bezsilné betonové podložie, lebo však tam sú obrovské nápory. Tá elektráreň musí vydržať aj neviem, aký stupeň rýchlosti vetra, teda výchrice, hej. Neviem, ja tie technické normy nepoznám, ja sa nie technik. Ale logicky ti príde, že keď to je, ja neviem, v Karpatskej kotline nastavané, ak tam je dízový efekt pri prúdení vzduchu, no tak musí tá elektráreň byť stávaná na určitú rýchlosť tej vzdušnej hmoty. No ale tým pádom to nemôžeš postaviť len tak, jak stan. Takže to sú obrovské náklady, to sú materiály, to sú zásahy do tých ekotopov, do tých biotopov. A teraz sa poďme baviť o tých slnečných kolektoroch, ktoré sú, nie na domoch, ale ktoré sú obrovské v podstate polia slnečných kolektorov. Čo to robí s mikroklímou tam? Nič, to je zložitý problém, to sú dynamické procesy, systémy, kde my nevieme všetko odhaňujú a my tak, jak hulbát do toho vyslovene, keď ideš skladať stavebnicu kladivom, alebo ja neviem čím, montážnym kľúčom. Alebo pucle v zvárackých rukavicách. No, alebo si dáme prestávku. No. Z tej nevedomosti. No. Z tej nevedomosti si dáme prestávku, Janko. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň. Dobrý deň prejme ja každému. Telefónne číslo do štúdia 54 0908 936 277. Mailová adresa zostáva v platnosti ranozavináč@infovojna.bz. Už je na linke aj host. Janko, počujeme sa, dúfam. Ja aj. Počujeme, dobre, fajn. Tuto Jozef píše, zdravím, Noro, počúvam a chcem sa spýtať, kde je možné sa prihlásiť na podporu anti-Green Deal. Na podporu anti-Green Deal tá výzva je určená politickým stranám a politikom, ktorí kandidujú do Europarlamentu. A tak možno, keď teraz je takáto požiadavka, mi v tom okamihu aj napadlo, či to nespraviť aj formou memoranda, ku ktorému sa môžu prihlásiť aj občania. Stačí, ale potom by sa stačí, mi to stačí, keď poslucháč si nekúpi elektrické auto, to stačí. Máme telefonát. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň, Ivan z Novej Zámky. Pán Baranek, prosím vás, som váš podporovateľ. Chcem vás ale požiadať, pozerám vaše videá, počúvam vás. Chcem vás požiadať, tam trošku zhadzujete ľudí, ktorí majú sociálnu prácu,
na vzdelanie. Prosím vás, trošku sa inak vyjadrovať, pretože nie všetci sú rovnakí ako tí blázni z druhej strany, tak len to som chcel. Ďakujem pekne, do počutia. Áno, poslucháč má pravdu, keď som takto, ja nezadzujem sociálnu prácu ako takú. Hej. Ja som to hovoril v kontexte toho, že títo ľudia idú mudrovať a mudrujú do niečoho, čo mu absolútne nerozumejú, čo nazývame exaktné vedy. Hej. To sú vedy postavené na číslach, rovniciach, na fyzike, matematike, biológii a tak ďalej. Ako, pravda je v tom, že mal by som to komunikovať adresnejšie a menej arogantne, takže áno, áno, hej. Je to pravda. Dá sa povedať, že Jano je jeden z mála ľudí, čo poznám, ktorí si vedia priznať chybu. Síce počase, ale prizná. Ďakujem. Ako, dobre, tak na budúce môžeš ospevovať takých, čo majú vyštudovanú nejakú gender ideológiu alebo niečo. Není to o tom, Noro, není to o tom. Teraz sa nejdem poslúchať, čo zastávať, ja to teraz zo svojho uhla pohľadu. Je to o tom, že napríklad kto chce tú sociálnu prácu robiť a vyštuduje ju a robí ju, tam klobúk dole, hej, ono to není ľahké. Ale ja som v tom, aj v tom videu totiž hovoril o všelijakých tých kvázi novinároch, ktorí vyštudujú žurnalistiky a mediálne komunikácie a spomenul som teda aj tú sociálnu prácu. To sú mäkké odbory, hej, to sú tie humanitné mäkké odbory, ale idú vyprávať napríklad do očkovania. A povedia, že, ja neviem, Lakota, alebo Rušovský, alebo ja neviem, kto sú šíria hoaxy. Dobre, máme telefón. Alebo ma ide poučovať o CO2. Jak jeden z nich mi napíše, že ako to môže, však to je všeobecný konsenzus na CO2. Na CO2 není všeobecný konsenzus, len to, čo je vydávané za všeobecný konsenzus. Áno. A to je zase manipulácia týchto ekofašistov. Dobre, ale tak keď si to nevie dohľadať, tak je to čiste jeho problém. Máme telefonát, dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň, Kristián Vieden. Najskôr by som chcel pochváliť pána Nora, že dodržal chlapské slovo a párkrát mi už zahral tu ten džingel, čo vysiera slovenské chrbáty. Daj mi bičik, nedám ti bičik. Riť Palovu. No, tak ďakujem. Len tak ďalej. Splnil som len toto ti tú prvú povinnosť. Hej. To je najväčší problém. Keď som sa s ním aj stretol, to bol jeho jediný problém. Nie, no ale má to svoj význam. To není jediný problém. Ale má to svoju podstatu. Je to výborný tento. A druhá vec, máte tam nejakú zvenu. A druhá vec je tá, že včera ste hovorili o podpore doktora Kotlára. A navrhoval by som, jak mi to schválite, teda, alebo zoberete, že má to nejaké racionálne jadro, aj pán Baránek, keby sa k tomu vyjadril, že keby sa spravil pri tejto komisii vládnej alebo poverejníkovi nejaký transparentný účet, nie za účelom nabrania nejakých peňazí, ale každá položka by bola, ako zobrazovala by jeden hlas. To znamená, že keby tam bolo milión položiek, dajme tomu, tak milión ľudí to chce a mohol by sa nazvať ten transparentný účet ako za objektívne vyšetrenie COVID otázky. Keby máte spojenie s Kotlárom, hej, tak keby ste mu to láskavo navrhli, jak to uznáte za vhodné, že by to mohlo niečo zmeniť, lebo ten Kotlár by sa aj zaviazal tými ľuďmi, keby tam bolo treba 2 milióny. Tak tu ťa teda zastavím. On sa zaviazal tým, že kandidoval vo voľbách a ľudia ho kvôli tomu volili. Takže on už zaviazaný je. Ak, tak sa to môže riešiť petíciou, ale nie nejakým transparentným účtom. To je úplne mimo misu. Ale nechápete, toto není o tom, ale to by mohol sa na to odvolať, presne na túto otázku.
že títo ľudia za mňa stoja, nie tých 30 tisíc, čo ho volilo, ale ďalších 2 milióny. Aj moja celá zaočkovaná rodina by bola možno ochotná dať tam nejaký... Dobre, ďakujeme. Bez ohľadu na to, či za ním stojí 2 milióny, alebo nestojí 2 milióny ľudí, on tú prácu musí urobiť. Koniec, bodka, alebo sa k tomu zaviazal. Amen. A je za ňu platený z našich peňazí. Kokos, to snáď nie je možné. To sú úplne zbytočné návrhy, ale absolútne, z môjho pohľadu, naozaj, hej. Treba napísať, Kotlar má svoju e-mail, nie? Áno, treba napísať túto... Už mám telefonát. Máš? Hej. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň, páni, Robert Komárna. Chcel by som sa len tak opýtať tých pánov, čo robia tú budúcu amnestiu na ten koronafašizmus, zaplatenie pokút za nenosenie rúšok. Dneska som bol meniť ten malý technický, čo sa avizovalo, že končia platnosti. A dozvedel som sa tam na polícii, že môj exekútor Erik Tóth mi zablokoval dokonca exekúciu aj na auto. Takže nestačí mu strhávať výplaty, to mi strhávajú automaticky. On povedal vtedy, že zastaví to strhávanie, to sa neuskutočnilo. Že keby ste sa pána Kotlára opýtali, čo je s tou amnestiou, lebo veľa ľudí mi volá, lebo pozná ma aj z tohto vysielania a majú exekúcie a tie sa im strhávajú peniaze. Proste keď sa ten koronafašizmus za toto šikanovanie zastaví. Ďakujem pekne, práve vám pekný deň a pozdravím pána doktora Baránka. Naozaj chcete, amnestiu? To znamená, že chcete priznať, že ste porušili zákon. To je, celá amnestia je chorý nápad, doslova chorý. Chcete ja to, vyrovnal. Aby ste boli ako vinní a niekto vám láskavo odpustil? Vy ste naozaj porušili niečo? Naozaj chcete skončiť ako vinní ľudia? Že ty si niečo porušil a oni, veľkomožní páni, ti dajú láskavo nejakú amnestiu, lebo oni sú takí dobrí k tebe. No nie, môj zlatý, nič si neporušil, nič si neurobil. Hej, nech si dajú pohov. Vrátiť peniaze, koniec, bodka. Lebo oni týmto sa vyzujú z toho a povedia, no však dobre, veď áno, my sme urobili všetko podľa zákonov, ako bolo treba. No a tebe to niekto odpustil. No, tak, joj, dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň. Nech sa páči. Ja vás pozdravujem, áno, výborná relácia. Ja by som niečo mala k tomu CO2. Pán Baránek je na to ozaj dobrý odborník. Viete, dostala sa mi do rúk jedna unikátna, vynikajúca cena. Súca na Nobelovú cenu, vám poviem. Má názov Jedlá sóda, unikátna prírodná liečba. No to, čo som sa tam dočítala o účinkoch CO2, dokonca niekde píšu, že je dôležitejší ako kyslík. On v synergii s kyslíkom musí pôsobiť, keby ho bolo málo. V organizme vznikajú závažné choroby. No mne to prípada, ako keby nás chcel niekto, keď nie vakcínami, tak tým, že nám zlikvidujú CO2, ktorý nám bude chybieť a tým pádom budú ľudia hynúť. No odporúčam túto knihu, je to proste unikát, mala byť v každej rodine byť ako lepšia ako tá modlitebná kniha, lebo sa tam ľudia dozvedia úžasné veci, liečbu, sodou, bikarbónov, no jednoducho nemý úžas na tou knihou. Takže ja len toľko. Napísal to doktor Mark Sirkus. Dobre, ďakujeme. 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 Ešte k tomu CO2, ja som to už niekde spomínal, možno aj tu. Tam napríklad my dnes máme 421 ppm CO2 v atmosfére, pri 200 ppm už prestáva fotosyntéza a pri štvornásobnom vyššom objeme CO2 v atmosfére sú najvyššie výnosy poľnohospodárskych plodín a celkovo teda fotosyntéza prebieha optimálne. A takéto hodnoty napríklad boli, myslím, v druhohorách na konci druhohor alebo v priebehu druhohor, ktoré niekoľko milión rokov teda trvali, takže sa to nedá presne zadefinovať. Takže to je zbytočná panika. Hej? To CO2, bez CO2 by nebol život na Zemi. Skrátka, bodka. Máme ďalší telefonát. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň, počujeme sa, Peter? Áno, hovorte. Dobrý deň. Tam nejaká ozvena. Niečo hovorte. Niečo je v poriadku? Či...
Hovorte. No, poslucháč Peter Spotatier, ja vám chcel len povedať, som rád, že tam máte pána Baránka, pretože v podstate ide o to, že celá tá politika, ktorá teraz sa vedie na Slovensku, sa uberá zlým smerom. To je v tom, že bojíme sa tej Európskej únie, akože je nám zaviazaná, že my sme jej zaviazaní. No ale je to celkom úplne naopak, pretože my sme v jej područí. A pán Baránek minule pred pár mesiacami rozprával, že teda z Európskej únie sa nedá odísť kvôli tomu, že teda my sme v jej područí a musíme akceptovať jej nariadenia a vôbec takéto veci. Toto som nepovedal. Ja som toto nepočul, asi iný Baránek to pardon, bol. Ja vás musím prerušiť. Ja som povedal, že nemôžeme odísť sami. No, ale musíme odísť s viacerými krajinami, lebo keby sme odišli sami, tak nás ekonomicky zničia. Zoberte si Maďarsko, čo urobili, ako donutili Orbána. Jednoducho mu povedali, že zničia forint na medzinárodných menových trhoch. Takže ja som nepovedal, že nemôžeme odísť, ale som povedal, že musíme. Ak budeme musieť odísť, tak napríklad ako V4 alebo V3 s Polskom, s Maďarskom, možno s Chorvátskom, možno s Rakúskom. Ale nie sami, lebo 5,5 miliónovú národ so slabou ekonomikou zničia za 3 dní. To som povedal. Áno, to je pravda. A na tom trvám. No, ja mám na to taký názor, že niekto musí začať, niekto musí s tým ísť prvý a budú obete. Začali Briti. No, začali Briti, no len oni sú od nás ďaleko a my sme my. Takže my ale boli takisto v Európskej únii. Čo to má spoločné, jak ďaleko sú od nás, preboha živého? Jak to je, a o čom ten argument, že sú ďaleko? Aj Španielsko je ďaleko a sme spolu v EU. No dobre, no, ja dobre, ďakujeme. Ďaleko, vyzerá to, že, ďaleko, že dnes, nie, máme, nie. Dnes máme divných volajúcich, Adrianko. A divných písajúcich. Tak, počúvaj. Dobrý deň, chcel som sa spýtať na reakciu pána Chmelára ohľadne pána Kaliňáka o návšteve v USA. Budete o tom hovoriť, alebo sa nemôže o tom hovoriť? Ja neviem, Jozef, či si sedíš na ušiach, ale keď sme sa dotkli tej zmluvy so Spojenými štátmi americkými, tak sme povedali, že áno, chystá sa návšteva pána Kaliňáka tu v štúdiu. Možno a budeme, sa a budeme sa na to pýtať. Nebudeme tu teoretizovať. Pozri sa, možno, lebo vidím aj ten písateľ je taký, pozri sa, aha, ešte 5 krát sa vyspíš a stane sa to. Počítaj, 5 krát sa vyspíš. Počkaj, čo tam? Áno, 5 krát sa vyspíš a možno sa dočkáš. Aj Vianoce budú zanedlho. Máme ešte telefonát, ešte jeden znesiem dneska. Dobrý deň, nech sa páči. Zdravím vás, no, chcel by som pre pána predsedu, ako tak už môžem oslovať podobom takú poznámku, že nesúhlasím s tým, že nechce prijímať dary od ľudí, ktorí chcú investovať, mať nejakú pozíciu, lebo títo ľudia investujú proste do bláha tohto národa, do pokroku, do vysokej životnej úrovne a jasne, že tie investícia a jasne, že tie peniaze, ktoré investujú do strany, na to, aby tá strana mohla fungovať, tak tie peniaze potom chcú mať naspäť. To potom môže robiť charitu proste niekde do Barmy alebo kde. No a keď ja počujem takýchto ľudí proste, ako tu volajú a dristajú, hej, tak ja nemám naozaj chuť ani robiť nejaký altruizmus. Ako prečo? Pre tento národ? Ako úplne mám nechuť proste ja teraz podporovať stranu, keď sa tam budeme takto zásadovo proste k tomu stávať, lebo iné strany také zásadové nie sú a tie budú mať úspech a my nebudeme mať úspech. Ďakujem za možnosť vyjadrania do počutia. Ďakujeme. No, tak toto je ako poslucháč, nech ma vymení, nech chodí na tie rokovania. Ako ja povedal, ja som absolútne slobodný človek. Ja príjmem akúkoľvek podmienku, pokiaľ sa budeme baviť o tom, ako to pomôže Slovensku. Ja nebudem príjmať podmienky, ktoré sú mera zamerané subjektívne na osobný prospech, na osobné záujmy. Nie. Pokiaľ osobný záujem je v zhode so záujmom krajiny, tak prosím, môžeme sa o tom baviť. Ale prečo ty nepovieš, ja som nikdy nemal takúto príležitosť, vieš, že prečo ty nepovieš, že počúvaj ma zlatý, však dobre, máš peniaze, chceš takéto podmienky, choď kandidovať ty sám, nemusíš sa s nikým dohadovať a všetko si sám vyrobíš. Aj podmienky, aj všetko, čo potrebuješ, si urobíš sám. Choď kandidovať.
No, nebudeš mi veriť už aj to, čo som povedal. No však, nech idú. Áno. Rozumieš? Nájdem si nejakého psa, ktorý bude za mňa štekať. Hej? A ja mu kúpim občas nejaké psie žrádlo. Ja som nedoslova som povedal jednému, nebolo to tak dávno, hoviem, pokiaľ máš takúto predstavu, tak si ho správ stranu a urob si to takto. Alebo mu predaj svoju za milión, hotovo, koniec, a môže ísť, nech si robí. No. Ne, ja neviem, čo je na tom nepochopiteľné, na čo ja by som mal pristávať na staré kolena, budem šaša zo seba robiť. Ja si to povedal, ja som slobodný, nežili z toho netrhá, nebudú peniaze, pôjdeme bez peňazí, hotovo. Uvidíme, ako to dopadne. Možno ako s Božou pomocou budeme úspešní, možno ne. Ako fakt mi žili z toho netrhá, ale na staré kolena nebudem zo seba robiť blbca. A nikomu sa takýmto spôsobom skratka ja viazať nebudem. Počka, to je celé. Je úplne jedno, akým spôsobom tí ľudia prišli, čož posielal, neposielal k tým peniazom, ale ak on chce nejaké výhody politické vymeniť za peniaze, to znamená, že normálne rozvíja fašizmus tento človek, hej, tak nech si ide sám kandidovať. Ja by som ho poslal do prdele, ale bez zubov už by šiel, keby mne toto niekto povedal. Ako nehnevajte sa na mňa. Ja nebudem bielého koňa robiť, skratka. No, jasne, veď ale o tom to je celé. Máš peniaze a chceš si nejaký vplyv, tak buď choď do iných strán, alebo choď kandidovať sám, bohatí. Rozumieš si, myslíš, že tými svojimi peniazmi si nakúpiš ľudí a tí budú skákať, ako ty chceš? Je to jednoduché, no ja to na záver poviem. Protistrana, títo kultúrni marxisti, ekofašisti a ja neviem čo, to robia naopak. Oni dajú, ja neviem, poviem príklad, 1 000 000 eur a povedia, tu založíte stranu, ktorá bude presadzovať toto. My to nedokážeme na našej strane brehu povedať. Ja som bohatý, ale do politiky nechcem ísť a mám peniaze. Tu máte peniaze a chodte obraňovať naše hodnoty a presadzujte naše hodnoty. My to nedokážeme. Oni to dokážu, lebo sú aktivisti a majú ideológiu. A pokiaľ to nedokážeme, nič sa nestane. Pršať bude naďalej. No akurát na inú civilizáciu, ako je táto. Ale planéta pôjde ďalej. Takže ja som úplne spokojný a úplne kľudný v tomto smere. Nič sa nestane, kde je napísané, že tento typ civilizácie, ktorý ešte stále na Slovensku ako tak funguje, tu musí byť donekonečná. Nemusí tu byť donekonečná. Možno treba prejsť tým lesom omylov z toho, že nebudeme rešpektovať zákony fyziky a zákony biológie. Možno to potrebujeme. Ja to berem s pokorou úplne. Alebo v preklade... Možno potrebujeme padnúť úplne na papulu, aby sme sa... Áno, však to áno. Ja len chcem všetkým, ktorí si, ja neviem, čo myslia toto len to, dajte sa, keby sa toto dokonalo, hej, tak hlavne najviac tí, ktorí najviac kričia, najviac to presadzujú, najviac chcú, dostanete takú popapuli, padnete tak na hubu, tak vás hodia cez palubu, že ani sa nebudeš stačiť diviť. My budeme nachystaní. Mne sa nič nestane, kamaráde. A v tomto je ten rozdiel, preto ja to mám tiež uprdele. Však dobre, keď väčšina bude toto chcieť, však je demokracia, no tak si behajte v tangáčoch, proste, mne to je jedno po námestí, tak ja všetko už na to námestí nepôjdem. Ja sa viem zariadiť. Mňa ten tvoj, tá dystopia mňa nejakým spôsobom nezasiahne. Takže ako ja mám na dvore veľkú studňu, v Tarabe mi ju možno teraz bude chcieť spoplatniť, ja neviem, ale tá studňa tam ostane, aj keď ju spoplatní, a ja som tiež viac menej aj na dystopiu pripravený, takže nemám problém. Dobre. A my sme pripravení na ukončenie relácie. Šamorínske zvony už znejú. Janko, my ti veľmi pekne ďakujeme. Držíme palce, pekný deň želáme. Ďakujeme. A ja ďakujem. Na budúce sa to už snáď podarí, aby si bol tu štúr. Áno. Nie je ti dopriate. Dobre, ďakujeme, maj sa pekne. My sa rozlúčime, ja vám ďakujem za pozornosť, za podporu, počuť a vidieť sa budeme opäť zajtra krátko po 9. Pekný deň. Takisto ďakujem poslucháčom, divákom za podporu, ktorú nám prejavujete. Ďakujem vám aj za pozornosť a prejem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí.